Dobrý deň všetkým. Vítam vás na 3. ročníku výročnej konferencie Euractiv Slovensko s názvom Dekarbonizácia slovenskej ekonomiky, ktorú vzhľadom na pandemickú situáciu organizujeme online. Ospravedlňujem sa, kvôli tomu, že to organizujeme online, tak pochopiteľne vznikajú aj nejaké technické problémy vždy, takže sa ospravedlňujem za neskorší začiatok. Dúfam, že všetko už bude bežať tak, ako má. A dovolte mi, aby som sa predstavila. Som Irena Jenčová a som redaktorka portálu Euractiv Slovensko. Hej, ona skoro bola úplne... Dnešná diskusia je posledná v rámci konferencie. Mohla dať tento, áno, toto čudo, judo. V rámci konferencie jednotlivé panelové diskusie sa odpočíva z rôznych úhlov venovaných témam dekarbonizácie priemyslu a energetiky, plánu obnovy, Európskej zelenej dohode a klimatických cieľov. Týchto tém sa dotkneme v našej diskusii aj my. Ale ešte predtým, než začneme, by som sa chcela poďakovať našim partnerom podujatia, bez ktorých by sme nemohli túto konferenciu organizovať. Sú to Slovenský plynárenský priemysel, Zväz hutníctva ťažobného priemyslu a geológie Slovenskej republiky, Slovenské elektrárne, US Steel Košice, Východoslovenská energetika Holding, Západoslovenská energetika a nadácia Friedricha Eberta. Ešte by som vás chcela upozorniť, že záznamy z celej konferencie, zo všetkých diskusí si môžete pozrieť na našom webe a Facebooku. Takže v dnešnej diskusii sa budeme venovať tomu, aké sú posledné plány Európskej komisie v oblasti kritických surovín a batérií. Aké majú tieto plány súvislosť s dekarbonizáciou, lebo názov konferencie je Dekarbonizácia slovenskej ekonomiky. Takže ako súvisia tieto plány v oblasti kritických surovín s dekarbonizáciou ekonomiky a tiež, čo to môže znamenať pre Slovensko. O týchto iniciatívach sa zatiaľ veľa hovorí na európskej úrovni, nie až tak na úrovni štátov, samospráv či komunít, ktorých sa však tieto iniciatívy politické, strategické môžu týkať. Preto táto debata by mala byť takým prvým mapovaním postojov rôznych aktérov a prvým výkopom k ďalším diskusiám. Pozrieme sa na to, prečo sú kritické suroviny podľa komisie podmienkou dekarbonizácie na európskeho hospodárstva a tiež na to, aké ponúka komisia riešenia závislosti na ich dovoze, keďže v podstate takmer všetky musíme do Európy dovážať. Dotkneme sa aj problematiky recyklácie a výroby batérií. Budeme diskutovať aj o tom, či môže ťažba byť ako taká udržateľná v zmysle environmentálnych a sociálnych dopadov na miestnych ľudí a komunity. A ak áno, aké kritériá by bolo nutné dodržať. Venovať sa budeme aj historickej skúsenosti s ťažbou, či už sa to týka transparentnosti a zapájania miestnych komunít do rozhodovania o ťažbe. A dotkneme sa aj úlohy verejných politík a verejných financií. Teraz by som vám rada predstavila našich hostí, ktorí prijali pozvanie zúčastniť sa na dnešnej diskusii. Je tu s nami pán Milan Grohol, politický referent oddelenia kritických surovín Generálneho riaditeľstva Európskej komisie pre vnútorný trh, priemysel a podnikanie. Dobrý deň. Ďalej pozvanie prijal profesor inžinier Juraj Janočko, prodekan fakulty Berg Technickej univerzity v Košiciach pre zahraničné vzťahy a projekty. Dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem vás. A na batériovú stránku veci tu máme projektového manažéra Inobatu Ota Pisoňa. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tiež je tu s nami pán Martin Ondera zo Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny, základná organizácia Košice 2013. Dobrý deň, pán Ondera. Dobrý deň, prajem. Je tu aj riaditeľ štátneho podniku Rudné bane, pán Peter Žitňan. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A pozvanie prijal aj právnik, ktorý zastupoval občianske združenia v rôznych konaniach, ktoré sa týkali vplyvu zámerov banskej činnosti, pán Jozef Šuchta. Dobrý deň. Kým začneme, poďme si prebrať zo pár technických drobností. Predtým, než otvoríme priestor pre otázky z publika, hostia povedia svoje úvodné vstupy, na čo budú nasledovať reakcie. A
Potom budete môcť klásť otázky cez funkcionalitu Q&A, ktorú máte na paneli dole. Nezabudneme ani na otázky, ktoré ste sa niektorí pýtali už pri registrácii v registračnom formulári. Ešte pre vašu informáciu, táto diskusia je streamovaná online na Facebooku a bude z nej zhotovený aj záznam. Takže začneme. V akčnom pláne pre kritické suroviny, s ktorým prišla Európska komisia v septembri, sa predpokladá, že európske ambície v oblasti klímy a digitalizácie povedú k prudkému zvýšeniu dopytu po kritických surovinách. Riešením má byť diverzifikovanie zdrojov a diverzifikovanie krajín, odkiaľ si suroviny dovážame, zníženie závislosti na ich dovoze rozvojom ťažby v Európe a efektívnejšia recyklácia. Ako povedal podpredseda komisie Maroš Šefčovič, ktorý je akoby takým lídrom týchto iniciatív, bezpečné a udržateľné dodávky surovín sú predpokladom odolnej ekonomiky a nemôžeme si dovoliť nahradiť súčasnú závislosť od dovozu fosilných palív závislosťou od kritických surovín. Pán Groho, keby ste v krátkosti, treba dodržiavať tú minutáž, chápem, že ten plán je veľmi rozsiahly, ale keby ste tak mohli aj z vášho pohľadu načrtnúť hlavné priority a cieľa akčného plánu pre kritické suroviny Európskej únie, prečo je to také dôležité, alebo že čo sa vlastne deje, keby ste mohli aj také ciele možno a cesty, ktoré vidí komisia z tohto problému a kde vidíte prínosy, aké sú rizika, ale tomuto sa budeme ešte venovať v priebehu diskusie, takže zatiaľ toľko. Ďakujem, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem, pani moderátorka. A ďakujem veľmi pekne za veľmi milé pozvanie a do tohto panelu, ktorý je veľmi, veľmi rôznorodý a plný expertov v tejto oblasti. Ak by som mohol začať trošku od témy tejto konferencie celkovej dekarbonizácie slovenskej ekonomiky. Európska zelená dohoda má za cieľ uhlíkovú neutralitu do roku 2050, ale aj konkrétne ciele do roku 2030, o ktorých už bola debata počas predošlých dní. Máme dosť veľký tlak na zníženie emisí skleníkových plynov 55%, to je veľa. Takisto použitie vyše 30% použitia obnoviteľnej energie a takisto zlepšenie, podobné zlepšenie energetickej účinnosti. To sú veľké ciele. Na druhej strane, Európa nie je uzavretý kontinent, ale v podstate interaguje v každom momente s celým svetom a OECD očakáva, že globálna spotreba materiálov sa zdvojnásobí do roku 2050-2060 podľa ich odhadov. To znamená, že ak, napriek tomu, že my si stanovíme isté ciele v rámci EÚ, zvýšiť cirkularitu, rozdeliť spotrebu materiálov od ekonomického rastu, aj tak Európa bude čeliť výzvam konkurencie v rámci surovín z tretích krajín. Na tieto veci sa pozeráme trošku, sa snažíme pozerať na základe faktov a pracovať s odborníkmi z celej Európy, pretože jedna vec je vyjadriť svoj osobný názor, druhá vec je urobiť hĺbkové analýzy a tie sme robili. Takže každé 3 roky revidujeme zoznam kritických materiálov, kritických surovín pre ekonomiku. To sú tie suroviny, ktoré budú potrebné prakticky v každej technológii budúcnosti. A ako ste už spomenuli, v zásade sme závisli na dovoze z krajín s oveľa nižšími environmentálnymi a sociálnymi štandardmi, s menšími slobodami alebo nestabilnými ekonomikami. A napríklad dovážame 75 až 100 % väčšiny kovov z tretích krajín, a predovšetkým Číny, ktorá tu už bola spomenutá počas tohto týždňa niekoľkokrát.
Naša nová štúdia o strategických surovinách tiež hovorí, to si štúdia o strategických surovinách pre strategické technológie a sektory hovorí, že napríklad na batérie budeme potrebovať takmer 60-krát viac lítia, ale lítia s vysokou čistotou, 15-krát viac kobaltu a grafitu na batérie, ktoré buď stacionárne alebo do elektromobilov, ako potrebujeme dnes pre celú ekonomiku EÚ. To sú veľké rozdiely. Ďalšou veľmi kritickou surovinou sú vzácne zeminy, hlavne neodym, prazelium a dysprozium, ktoré sú potrebné pre magnety a zase ich spotreba sa zvýši pravdepodobne aspoň 10-krát do roku 2050. Teraz Európa nevyrába nič. Teraz dovážame všetko prakticky z Číny alebo cez Čínu. A tieto suroviny budú dôležité tiež pre Slovensko, pretože ako sme počuli už pondelok, nové relevantné odvetvia, kde Slovensko má naozaj silu, ako inteligentné energetické siete, elektromobilita, batérie, vodíkové technológie alebo nové materiály sú závislé práve na týchto kritických surovinách. Takže prvý raz sme vydali listinu s tým surovinovým zoznamom, tým zoznamom kritických surovín aj akčný plán. To sa nestalo predtým a teraz vidíme, že je potrebné konať presnejšie, treba využiť aj moment, kedy sa Európa preorientováva. Takže preto sme vydali akčný plán, ktorý vychádza z európskej surovinovej stratégie. To znamená zabezpečiť dodávky samozrejme z udržateľnej a zodpovednej domácej produkcie v rámci EÚ, ale takisto znížiť závislosť od kritických primárnych surovín prostredníctvom obehospodárstva. Máme tam dve akcie zamerané na výskum a inovácie v oblasti spracovania odpadu, ale aj surovinovej efektívnosti a substitúcie. A máme takisto akciu, ktorá mieni mapovať potenciálne zdroje druhotných surovín, pretože my ich nemáme zmapované a hlavne nie kritické materiály. My nevieme, koľko ich máme v Európe, ako sa hýbu v rámci ekonomiky. A chceme identifikovať takisto perspektívne projekty do roku 2022, ktoré by bolo možné spustiť. Ďalším blokom je diverzifikácia dodávok pomocou udržateľného a zodpovedného získavania surovín z tretích krajín. To je tiež dôležitá vec, ale nie plošne, ale smerovať to na strategické partnerstva s krajinami, ktoré sú ochotné rešpektovať tieto pravidlá. A takisto urobiť akúsi promóciu týchto pravidel environmentálnych a sociálnych štandardov. Nová vec je nový prístup k integrácii surovín do hodnotových reťazcov a posilnenie odolnosti priemyselných ekosystémov. A to je strašne dôležité. To predtým nebolo. A preto sme spustili prvú akciu, hneď prvá akcia sa volá Založenie Európskej surovinovej aliancie alebo aliancie pre suroviny ERMA. A ktorá síce pokrýva všetky suroviny, ale začíname s vzácnymi zeminami, hlavne pre magnety, pre vysokovýkonné magnety. Vzorom nám je už spomenutá batériová aliancia a rozrastáme sa, je to manažované takýmto inovačným hubom, ktorý sa volá EIT Raw Materials, ktorý už teraz tvorí vyše 130 firiem, 50 združení. Sú tam aj členské štáty, sú tam aj pomaličky, sa tam aj niektoré neziskové organizácie pripájajú. Takže sme radi, že sa to rozrastá. A ja som osobne rád, že Technická univerzita v Košiciach, Fakulta Berg a tiež výrobca ferrozliatín OFZ tiež pristúpilo do tejto aliancie. Tu by som asi skončil. Ďakujem veľmi pekne. A budeme pokračovať v diskusii potom.
Áno. Ďakujem vám pekne, pán Groho. Ako sme teda počuli, ten plán Európskej komisie, ktorý chce riešiť problém, ktorý pán Groho načrtol, ktorý máme s kritickými surovinami vzhľadom na to, že potrebujeme dekarbonizovať a naplniť klimatické ciele do roku 2050, vlastne stojí na takých troch pilieroch, by som povedala, alebo tie riešenia sú vlastne v takých troch základných oblastiach, aby som to zhrnula. Jedno je diverzifikovať zdroje z tretích krajín, to znamená, aby sme neboli závislí výsostne na jednom dodávateľovi alebo nejakom jednom spracovateľovi, ale teda diverzifikovali toto. K tomu by som sa ešte potom rada vrátila, do akej miery je toto možné. A zároveň vlastne zvyšovať štandardy environmentálne, sociálne v rámci tých krajín, ktoré, lebo častokrát tie čažobné projekty sú spojené práve naopak s veľkými environmentálnymi škodami, záťažmi a tiež neprispievajú k nejakému rozvoju miestneho obyvateľstva. A ďalším pilierom je dôsledne vzácne, kritické súroviny recyklovať. A tretím pilierom by malo byť identifikovanie a využívanie domácich európskych zdrojov vzácnych súrovín. Podľa mapy s náleziskami týchto kritických súrovín, ktorú predstavila komisia, a sú už teraz krajiny Európskej únie strategickými dodávateľami niektorých z nich. Tu mám taký zoznam. Stroncium sa ťaží v Španielsku, hafnium, indium vo Francúzsku, náleziske Germania sú vo Fínsku a tak ďalej. Tento rok sa na zoznam kritických surovín dostalo litium, ktorého ložiska sa nachádzajú v Českej republike, Francúzsku, Portugalsku, Španielsku. Pán Janočko, ako je na tom Slovensko so zásobami kritických surovín? Oplatí sa otvárať nové bane na Slovensku, ak by sme mali k tomu pristúpiť? Ešte raz dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Otázka je veľmi zaujímavá, ale aj veľmi zložitá. Ja by som nadviazal možno na slova pána Grohola, že Európska komisia robí pravidelne hĺbkové analýzy surovinového potenciálu Európy a možnosti bezpečných dodávok surovinových zdrojov pre priemysel. Žiaľ, na Slovensku takéto hĺbkové analýzy nemáme a ja si myslím, že práve z nedostatku údajov pramenia na Slovensku mnohé nedorozumenia. Ak sa pýtate, že či sa oplatí otvárať nové bane na Slovensku, najprv by sme mali vedieť, že aké je smerovanie Slovenska v oblasti priemyslu, aké sú technológie, ktoré budú poskytovať rozvoj tohto priemyslu, jednotlivých priemyselných sektorov a čo tieto technológie potrebujú. Presne tak, ako to spravila teda Európska komisia. Ak si napríklad Európska komisia vytipovala tri základné sektory priemyslu, napríklad obnoviteľná energia, alebo elektromobilita, alebo obrana a vesmír a s tým spojené technológie, to isté by sme mali vedieť aj na Slovensku, kam kráča náš priemysel a od toho sa bude odvíjať surovinová potreba tohto priemyslu alebo surovinová potreba pre technológie, ktoré pomôžu rozvíjať tento priemysel. My máme na Slovensku množstvo nerastných surovín, včítanie kritických surovín a teraz je otázka, máme ich dosť pre nás, máme ich dosť pre Európu a vyplatí sa ich ťažiť? Nuž, na to potrebujeme naozaj veľmi podrobnú analýzu, kde sa nachádzajú tieto kritické suroviny, v akom množstve sa nachádzajú, ale potom celý rad veľmi komplexných otázok, počínajú sa od množstva kritických surovín, ale končiac veľmi dôležitým faktorom environmentálnym a samozrejme aj sociálnou licenciou. Široká verejnosť musí súhlasiť s ťažbou alebo s vyhľadávaním týchto nerastných kritických surovín. Ale ak výsledok týchto všetkých komplexných otázok, týchto komplexných faktorov bude pozitívny, len potom môžeme povedať, áno, vyplatí sa nám vyhľadávať a ťažiť nové surovinové materiály. Do tohto by spadala aj otázka, lebo keď sa pýtate na to, že či máme zásoby kritických surovín, my si musíme uvedomiť, že Slovensko
je historicky veľmi známa stará krajina s baníctvom. A to baníctvo za storočia prinieslo množstvo sekundárnych starých odvalov, starých hald, kde sú nakúpené rôzne typy nerastných surovín, včítane kritických surovín. Sú nakúpené preto, pretože v minulosti sa ich nevyplatilo ďalej spracovávať, buď už z toho, že neboli potrebné, pretože neexistovali také technológie, aké existujú dnes, alebo neboli technológie na to, aby sme ich z tých sekundárnych, sekundárnych odvalov dostali von a použili pre náš priemysel. Čiže to je veľmi dôležitá ďalšia otázka, ktorá samozrejme taktiež súvisí s tým komplexom otázok od množstva až po environment a súhlas verejnosti. Tu by som len podotkol ohľadom týchto sekundárnych surovín, že v súčasnosti, čo je podľa mňa veľmi správne, sa snažíme zbavovať týchto povedzme geohazardov, týchto relatívne nebezpečných vecí pre environment a pre ľudí. To je veľmi správne a treba dať na to veľa zdrojov, či už duševných alebo finančných, akýchkoľvek. Avšak mali by sme sa zbavovať týchto geohazardov múdro. Poďme sa na Českú republiku napríklad, ktorá robí množstvo, alebo kde existuje množstvo procesov, keď počas odstraňovania geohazardov, nejakých znečistení, časť z týchto znečistení využívajú pre priemysel. Čiže jednak ťažia dôvodné suroviny a potom ich vlastne robia nejakú remediáciu. Čiže toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že nezbavujme sa, alebo zamyslíme sa, akým spôsobom sa zbaviť týchto geohazardov, tak, aby naša spoločnosť toho mala čo najviac. Toľko hádam na začiatok. Ďakujem veľmi pekne. Som rada, že ste spomenuli akoby aj nejaké iné možnosti získavania kritických surovín. A tiež som rada, že ste vlastne načrtili ten úhol takého potreby komplexného pohľadu aj na slovenský priemysel, vlastne, že kde je tá potreba, lebo to myslím aj vyplýva z predchádzajúcich dní konferencie, že ako keby investícií sa ponúka veľa, ale ako keby chýba trošku nejaký komplexný plán, ako by to celé dať nejak dokopy, aby to dávalo zmysel. Takže ako sme si povedali aj v predchádzajúcich vstupov, tie vzácne suroviny alebo kritické suroviny sú základom zelených a digitálnych technológií. Sú kľúčové nielen pre výrobu teda solárnych panelov, teda tých zelených technológií, ale aj pre výrobu batérií, ktoré sú schopné uskladniť energiu a zvlášť teda obnoviteľnú energiu. Práve do batérií chce Európska únia masívne investovať v nasledujúcich rokoch. Podľa Maroša Šefčoviča, ja ho tu budem viackrát citovať, lebo jednoducho on je ako líder týchto iniciatív, takže sa k tomu aj tak najviac o tom vyjadroval. Do roku 2025 chce byť, teda je cieľ, aby až 80% potreby lítia v Európe bolo uspokojených z domácich zdrojov, či už teda recykláciou, alebo teda ťažbou. V súčasnosti, ako sme už povedali, Európska únia je takmer úplne závislá od dovozu z tretích krajín. Aj keď cítim ten narratív tej komisie taký, že vlastne až prišiel COVID a teraz sme si uvedomili, že vlastne sme strategicky autonómni a že vlastne ten COVID napomohol tomuto uvedomeniu, tá závislosť Európskej únie na dovoze surovín, materiálov, tu bola v nejakej forme vždy. Sme tiež závislí od dovozu fosílnych palív, na ktoré minieme ročne obrovské sumy a ktoré, keď ich importujeme, hneď aj spálime. V tomto je výhoda importu kritických surovín kvôli tomu, že ich možno takmer donekonečna recyklovať. Pán Písoň, mohli by ste nám v krátkosti opísať, aká je situácia v oblasti súčasnosti, v oblasti recyklácie vzácnych kovov pre batérie
A ako v tomto kontexte vnímate tieto plány pre ťažbu? Potom ešte ďalej sa budeme v ďalšej časti diskusie venovať možno podrobnejšie ďalším aspektom, dajme tomu recyklácie. Tak od vás taký váš pohľad na súčasnú situáciu. Ďakujem. Ďakujem, pani Inčová. Dobrý deň. Najprv, ako by som nejak otvoril tú tému recyklácie, tak by som asi zareagoval na mojich predrečníkov a možno trošku tak priblížil, ako keby ten dodávateľský reťazec, že ako to funguje. Zároveň tak trošku možno ako aj reagoval na pána Janočka, že ja si myslím, že to, čo sa chystá, je dosť jasné, hej? Lebo to, čo sa chystá, určuje trh. Takže jasné, Európska únia si môže robiť nejaké plány, ale väčšinou môže iba podporovať to, čo ten trh si vyžaduje. Takže v krátke, hej, akože výrobcové batérii nekupujú priamo to lítium alebo kobalt alebo nikel, grafit, mangán z tých baní. Hej. Medzi tou baňou a výrobcom batérii sú ešte minimálne akože dvaja dodávateľia, ktoré tú vyťaženú vzácnu surovinu nejakým spôsobom spracovajú a potom z tých výstupov sa je nejaká spoločnosť, ktorá vyrobí anódy a katódy. Čiže v skratke povedané, my nekupujeme škoricu a cukor, ale si kupujeme zmiešaný škoricový cukor a z toho potom robíme tie batérie. Čo sa týka ako keby tohto dodávateľského reťazca, tak je pravda, že veľká časť ako keby tej ťažby týchto zácnych surovín, čo ja sa viem vyjadrovať iba pre lítium, kobalt, nikel, grafita, mangán, pochádza mimo Európskej únie. Už bolo povedané, sú ale aj tieto ložiska aj u nás, že lítium z Krušnej hory, Jadarská baňa na západe Srbska, ako ste spomínali, Portugalsko, Španielsko, Kobalce, Skandinávis, na Severnom Španielsku, v Alpách a tak ďalej. V čom sme akože následne taký, že trošku sebestačnejší, keby tá rafinácia. Máme na severe nejaké prevádzky, ktoré vedia keby spracovať kobalt, nikel a mangán, ale napríklad tie ostatné, tam sme absolútne nesebestační. Tuto je, touto trhu dominuje absolútne Čína a 60% všetkých globálnych kapacít týchto prvkov spracovávajú oni. Čo sa týka grafitu, tak to až na 100%. No a potom prichádzame k absolútnej dominancii Číne a to je tá Číny, to je vlastne výroba anód a katód. Všetky baterkárne, ktoré sa tu etablujú v Európe, je ich X. Okrem Inobatu a našich plánov sú tu firmy z Južnej Kórey, z Číny a ten nejaký predpokladaný výrobný plán všetkých týchto baterkární 2030 je niekde na úrovni 450 GWh. Aby som priblížil, že asi koľko to je materiálu, hej, tak na 10 GWh je potrebné asi 400 000 tón materiálov do batérií. 6% z toho je približne lítium, 7% približne kobalt, čiže okolo 25 000 tón. Čiže to len tak ako keby na uvedomenie si toho, že čo vlastne ten priemysel potrebuje a to je celkom jasné z pohľadu aspoň tých základných surovín. Teraz by som išiel na ten úplný základ tej recyklácie. Tá správa alebo ten môj message je celkom pozitívny. V roku 2025 očakávame, že by na trhu v Európskej únii mohlo byť až 740 tisíc tón batérií na recyklovanie. Do roku 2030 by to mal byť až trojnásobok, čiže 2 milióny tón týchto batérií. Čo je pozitívne je to, že vlastne mnohé tie prvky alebo tú batériu sa dá zrecyklovať na 90% plus percent. Čiže ten recyklačný proces je relatívne efektívny. Jedine to lítium je trošku ťažšie ako keby získať z toho recyklačného procesu, tam tá efektivita je okolo 30-40%. Čo je ďalšie pozitívum je to, že ten recyklovaný materiál vie byť spracovaný do úplne základnej podoby tých prvkov, čiže ten recyklovaný materiál je rovnako dobrý ako ten pôvodný, ktorý sa vyťaží a následne dvojnásobne spracuje. Čiže s týmto vieme dobre pracovať ako Európska únia, keď sem bude dovezený materiál, tak my si ho vieme dookola recyklovať, až kým nedosiahneme tie naše kapacity. No a aby som ešte nejak tak uchopil tú recykláciu, tak by som sa ešte vyjadil trošku k tomu procesu a následne nejakému stavu, ktorý je v Európskej únii. Čo sa týka toho procesu, tak vlastne každá baterka, ktorá príde do nejakej recyklačnej jednotky, tak sa najprv zhodnotí, či ešte je vhodná na nejaký druhý život, na nejaký second life.
každá baterka, vlastne batérie v elektromobiloch sa budú vyraďovať, keď dosiahnu vlastne iba 80% svoju efektivitu, následne už nie sú dostatočne efektívne a moc ťažké na to, aby boli v aute, takže sa budú vymieňať. Ale stále jedna baterka do aut, ktorá je efektívna na 80%, môže mať ešte v priemysle využitie. Následne, kde sa zhodnotí, že tá baterka sa má recyklovať, sa vybije a prípadne sa ešte môže manuálne rozmontovať. Následne prichádza nejaké mechanické spracovanie, kde sa hodí do drviča. Tu sa odseparujú plasty, kovy, elektrolit a magnetmi a fúkačmi, proste medené fólie a hliníkové fólie, ktoré sa v tej batérii nachádzajú. No a túto ako keby tá najcennejšia látka, ktorá sa dá v tomto procese recyklovať, je meď a elektrolit. Toto je akože relatívne ľahké a aj z pohľadu investícií relatívne akože malá investičná záležitosť v rozmedzi 8 až 10 miliónov eur, aby si niekto proste spravil takýto brvič. Ten proces, ktorý potom to nasleduje, je ten komplikovanejší. Čiže my vlastne získame z toho drvenia tzv. Black mass, ktorý sa následne spracúva buď hydrometalurgickým alebo pyrometalurgickým procesom alebo nejakým spôsobom kombináciou týchto záležitostí. A ten je využívaný na to, aby sa z toho black mass vedeli jednotne že odseparovať tie lítia, kobalty, nikle a grafit. No a toto je práve tá komplikovaná záležitosť, ktorá je zároveň aj drahá. To sú 100 miliónne investície, ktorá nejaká firma musí vynaložiť na to, aby mala takúto jednotku. Čo je ešte ako keby, keď to komplikované pri tomto je to, že vlastne pri tej recyklácii, tej druhej fáze je potrebné ako keby si namiešať alebo teda vedieť, že aké baterky dávame do toho recyklačného procesu, tých batérií je, ako oni majú, každý výrobca má trošku iné zloženie. Keď som spomínal tú škoricu a cukor, tak zostávam pri receptoch, že no skúste zájsť do lepšej pizzerky, hoci kde a spýtať sa ich na recept a zloženie ich cesta. No tak Max vám povedia, že je tam múka, voda, sol, olivový olej. Ale ako keby pre tú recykláciu my musíme ísť do väčšej podrobnosti, aby sme vedeli, že čo dávame do toho recyklovaného materiálu, aby sme vedeli efektívne recyklovať. Takže toto sú ako keby také výzvy, že ktorý výrobca bude musieť do akého detailu zverejniť zloženie svojich batérií, aby sa to dalo efektívne recyklovať. Taký bod jedna. A vo všeobecnosti ako keby ten vstup na ten trh týchto recyklačných jednotiek, lebo zatiaľ to není až tak výnosné a teraz sa dostávam k tomu stavu a tým, že končím svoj prvý vstup, je to, že doteraz vlastne bolo v Európe malé množstvo baterkární. Viac menej minulý rok sa rozbehli prvé dve, by mal byť Samsung v Maďarsku a LG Chem v Poľsku. A ten nástup sa dá očakávať na sledujúcich rokoch až 2025. Doteraz jazdilo relatívne málo aut elektrických s baterkami. S baterkami, ktoré by už teraz bolo treba recyklovať. Oni majú tú proklamovanú životnosť asi 8 rokov. Čiže ako keby nie je tu tá kritická masa tých materiálov, kvôli čomu by niekto išiel do 8 až 10 miliónového drviča a do 110 miliónovej nejakej záležitosti s hydrometalurgiou. A teda ten trh, ktorý teraz v súčasnosti je, samozrejme, tak je tým pádom dominovaný nejakými veľkými hráčmi, ktorí aj to málo sa snažia ako keby zbierať pre seba a následne z toho recyklovať tie materiály a predávať ich. Takže ak chápem správne, aj Európska komisia vlastne má za cieľ to, že keď sa tento biznis rozbehne, aby nebol koncentrovaný v rukách pár veľkých gigantov, ale aby proste aj menší hráči mohli ísť do toho recyklačného trhu. A ešte teda vo všeobecnosti sa ale však dá očakávať, že tento celý keby recyklačný kolos bude že veľmi potrebný a tých zdrojov na recykláciu bude že extrémne veľa. Takže ono to bude aj výnosný biznis, lebo vlastne tá najvýnosnejšia časť ako keby z recyklácie alebo ten materiál, ktorý sa dá najlepšie speňažiť, je vlastne v súčasnosti kobalt a zdá sa mi, že meď a elektrolity. A tie ostatné už sú vlastne na takej úrovni, že v súčasnosti tie logistické náklady, kvôli tomu, že nemáme až tak vybudovanú tú infraštruktúru, je, že aký teraz, neviem, minie tá baterka v aute, alebo minie, ale teda musím recyklovať tú batériu v aute, tak ten
či ju recykluje, ju zoberie do Slovenska, do nejakého drviča možno vo Francúzsku. Hej? A z toho drviča vo Francúzsku tie suroviny sa zoberú niekam na úplne iný koniec sveta, aby sa potom dostali do Belgicka, kde z toho spravia nejaký anodový materiál a ten potom sa znova kúpi v Polsku. Hej? Čiže keby ten recyklačný proces je absolútne nelogický z pohľadu logistiky a keď sa aj v Európe toto všetko bude etablovať, tak sa dá očakávať, že budeme v nejakom stave, kde je teraz Čína. Takže to je asi taký prvý vstup za mňa. Výborne, že ste vlastne teraz trošku aj načrtli úlohu verejných politík, k tomu sa ešte dostaneme. A vlastne ako majú úlohu verejné politiky v tomto celom a kde môžu pomôcť. A ja by som sa posunula trošku do takej oblasti, ktorá tu zatiaľ ešte nebola spomenutá. A to k tomu, že tento plán komisie v takej podobe, v akej je teraz, a neobsahuje zhodnotenie dôsledkov tohto plánu na životné prostredie a lokálne komunity. Potom ešte môžete na to reagovať, pán Grohol, ale teraz by som chcela ostať pri tejto téme. Podľa najvplyvnejších európskych mimovládok, ktoré poslali na margo plánu list Európskej komisie, neboli to len mimovládky, boli to aj rôzne, myslím, že nejaké akoby biznisy a dlhoročné skúsenosti s ťažbou v Európe aj mimo nej podľa nich svedčia o tom, že ťažba kovov a nerastov vedie k strate biodiverzity, často kontaminuje vzduch, pôdu a vodu. Obyvateľia ťažobných lokalít v mnohých prípadoch čelia v dôsledku ťažby obmedzenému prístupu k hornej pôde, pitnej vode, a tiež sú často objektom vysídľovania, keďže preváži ten celoštátny alebo strategický záujem, strate živobytia tým, že stratia pôdu, ale aj zdravotnej újme a jednoducho tieto materiály alebo ako ste už aj pán Grohol, vy sám na začiatku povedali, ako je tu taká akoby bitka o zdroje, tak to generuje konflikty v miestach ťažby. Pán Ondera, čo vy ako teda dlhoročný zaangažovaný človek v tejto oblasti, čo môže z vášho pohľadu znamenať pre Slovensko tento plán Európskej komisie zvýšiť sebestačnosť v oblasti kritických surovín, napríklad aj tak, že vlastne sa v Európe a teda zvlášť na Slovensku budú otvárať nové ťažobné priestory. Kde vidíte také hlavné, možno nášlapné míny tohto plánu vzhľadom na tieto skúsenosti, ktoré máte? Ďakujem za otázku. Tých našľapných mín tam vidím viacero, ale začnem tým, že nadviažem na vetu, ktorú som si prečítal v pozvánke na túto diskusiu, a teda, že Európska komisia ponúka na riešenie problému s kritickými surovinami dve riešenia, a to je teda rozvoj ťažby kritických surovín v Európe a ich dôslednú recykláciu. Z môjho pohľadu by to malo byť presne naopak. To znamená, kritické suroviny by sme mali získavať v prvom rade a v čo najväčšej možnej miere recykláciou, až v druhom rade uvažovať o nejakej novej ťažbe. Totiž zatiaľ, čo recyklácia rieši dva problémy naraz, teda nielen nedostatok surovín, ale aj problém s rastúcim množstvom odpadu, jeho zhodnocovaním, tak nová ťažba jeden problém, teda nedostatok surovín rieši, ale druhý problém, teda hromadenie odpadu zhoršuje, plus produkuje sa ďalší odpad samotnou banskou činnosťou, haldy, oskaliska a tak ďalej, ktorý v tých banských lokalitách obvykle pretrváva dlhé roky po ukončení ťažby. A tiež si treba uvedomiť, že vlastne možnosť riešenia nedostatku surovín novou ťažbou je len dočasná, že jedného dňa sa zásoby tých primárnych surovín vyčerpajú a potom budeme stať pred rovnakým problémom, ako stojíme dnes, s tým rozdielom, že to priamočiare riešenie, teda otvárať nové bane, už nebude k dispozícii. A preto tu treba zdôrazniť ešte jednu dôležitú vec, a to je potreba znižovať spotrebu a surovinovú náročnosť výroby a priemyslu. A to je vec, ktorú by si podľa môjho názoru mala uvedomiť aj Európska komisia, že v snahe rýchlo vyriešiť akútny problém napríklad s klimatickou krízou, tou novou ťažbou siaha po riešeniach, ktoré sú dlhodobo neudržateľné a
obrazne povedané, hasením jedného veľkého požiaru spôsobí ďalších 5 malých, ktoré sa môžu postupne zväčšovať. Čo sa týka Slovenska, tak veľká rizika toho plánu s novou ťažbou vidím v tom, že ak sa EÚ rozhodne dotovať novú ťažbu kritických surovín, tak tu vznikne snaha mnohých banských firiem získať európske peniaze tým, že sa pokúsia každú jednu banskú činnosť zaobaliť tak, aby ju mohli formálne deklarovať ako ťažbu kritických surovín. S týmto postupom už máme skúsenosti aj v Košiciach. Máme tu blízko v rekreačnej oblasti Jahodná ložisko uránu, kde robila banská firma 10 rokov geologický prieskum. Napriek tomu teda, že drvivá väčšina občanov mesta aj okolitých obcí bola a je zásadne proti tomu. Tak táto firma, keď jej vypršala platnosť prieskumného územia na urán, tak si podala žiadosť na prieskumné územie na vzácne zeminy a prvky, z ktorých možno priemyselne vyrábať kovy. A teda, hoci ide o ložisko primárne uránu, molybdénu a medí, keďže sa tam nachádzajú aj teda isté malé množstvo tých vzácnych zemín, ktoré sú na zozname kritických surovín, tak sa firma rozhodla túto vec využiť, a aby si cez zadné dvierka otvorila cestu k ťažbe. Samozrejme, ak by dostala povolenie na ťažbu vzácnych zemín, tak zároveň s nimi by ťažila aj ten urán s veľmi veľkou pravdepodobnosťou. Čiže toto je vec, ktorú by si mala uvedomiť aj Európska komisia, aj v podstate ľudia, ktorí s týmito plánmi prichádzajú, aby tam dali dostatočné kontrolné mechanizmy, aby sa naozaj vlastne tie prípadné dotácie nemíňali účinku. A ešte by som povedal na margo, čo som počúval svojich predrečníkov, tak ma vcelku príjemne prekvapilo, ako hovoril napríklad aj pán Janočko o tej recyklácii a znovu využití. Myslím si, že to je skôr cesta, než vlastne naliať peniaze do nejakej novej ťažby. Bohužiaľ, keď som si čítal niektoré materiály z Európskej komisie, tak tam som videl skôr to opačné poradie, že najprv poďme ťažiť a potom poďme recyklovať, tak asi by bolo vhodné to obrátiť. Toľko asi odo mňa na úvod. Ďakujem. Ďakujem za taký veľmi dobrý prehľad o tom. Na mnohé veci, ktoré ste povedali, pán Ondra, nadviažem v ďalších témach a v ďalšej diskusii. A ostaňme však ešte teda pri zásobách kritických surovín na Slovensku. Pán Maroš Šefčovič sa v pondelok vyjadroval na našej konferencii veľmi optimisticky, aká je situácia na Slovensku a že vlastne prichádzajú nové analýzy, ktoré dokazujú, že máme zásoby kvalitných kritických surovín. Pán Žitňan, podľa vás, ako je vlastne váš pohľad na túto tému, ale aj, že by som sa chcela spýtať, aké kritériá by sa mali zohľadniť, keď sa uvažuje o otváraní ťažby na Slovensku. A tiež, že už to tu zopárkrát zaznelo, tie iné spôsoby získavania surovín, ale dá sa uvažovať teda z vášho pohľadu o iných spôsoboch získavania surovín, ak áno, o akých a ako budú výnosné, dajme tomu. Nech sa páči. Dobrý deň, ďakujem za slovo. Tak samozrejme, tá primárna ťažba je len jeden zo spôsobov, ako vieme získať kritické nerastné suroviny. Tak ako bolo spomenuté, recyklácia je ďalšou z možností, ktorou vieme pokryť, ale zase nie kompletne celý dopyt, pretože nevieme recyklovať so 100% účinnosťou. Iným spôsobom, ktorým by sme vedeli zabezpečiť tieto kritické nerastné suroviny, je dovoz z iných krajín a teda podieľať sa kapitálovo na financovanie projektov v iných krajinách, tak ako to Čína robí prakticky po celom svete, kedy čínske firmy dávajú kapitál do prieskumných projektov a za to si zabezpečujú dodávku surovín, ktoré sú potrebné pre ich priemysel. Ja vidím potenciál, tak ako spomínal pán Janočko, aj v tom, že
tie environmentálne záťaže, alebo teda tie odpady po banskej činnosti, ktoré teraz sa snažíme sanovať, by sme mali prehodnocovať aj z hľadiska ložiskového pohľadu, teda z hľadiska toho, že pred povedzme 50 rokmi alebo 100 rokmi, kedy tá environmentálna záťaž vznikala, boli tie technológie úplne iné, ako ich poznáme teraz. A možno tie obsahy, ktoré sú v týchto environmentálnych záťažiach, týchto užitkových prvkov by sme vedeli využiť a zároveň by sme vedeli eliminovať nejaké rizika, ktoré tieto záťaže zo sebou prinášajú. Čiže toto by mohla byť taká win-win situácia, kedy by sme zároveň sa zbavili environmentálnej záťaže a zároveň z nej získali nejaký produkt, ktorý by poslúžil ako surovina pre priemysel. Ďalší pohľad, ktorý by sme mohli aplikovať, je, že tieto kritické nerastné suroviny častokrát sú vedľajším produktom a nie sú hlavným nositeľom hodnoty na ložiskách. Tak ako spomínal pán Ondera v tých Košiciach, ložiská sú väčšinou komplexné systémy. Keď máte ložisko uránu, tak to neznamená, že to je, že tam máte iba urán. Sú tam proste celá plejada prvkov, ktoré sa dajú využiť. Samozrejme, že ložisko Jahodná, hlavným nositeľom hodnoty na ložisku Jahodná je urán, takže keď posúvate do roviny, že to je ložisko nejakej inej suroviny, nie je celkom korektné. Ale zase máme na Slovensku ložiska, kde tieto kritické nerastné suroviny sú sprievodným prvkom a vedeli by sa využívať alebo získavať popri ťažbe iných surovín. Najčastejšie to teda napríklad pri antimone alebo pri wolframe je častým sprievodným prvkom zlato a často toto zlato býva hlavným nositeľom ekonomickej hodnoty a popri využívaní zlata sa vieme dostať aj k iným kritickým surovinám, ktoré by sme potrebovali pre rozvoj priemyslu. Tak ako hovoril pán Písoň, tak takisto by som sa pripojil k tomu, že samotná ťažba nám nezabezpečí ten vklad pre priemyselnú výrobu, ale zabezpečí nám iba surovinu, ktorú musíme ďalej spracovať a musíme z nej vyrobiť konečný produkt, ktorý potom vieme využiť v tých priemyselných aplikáciách. Čiže takisto ako rozvoj nejakého ťažobného priemyslu musí z ruka v ruke rozvoj spracovateľského priemyslu. A pokiaľ budeme iba ťažiť a nebudeme spracovať, tak nám to nepomôže, pretože mnoho banských prevádzok funguje takým spôsobom, že povedzme vyťaží nejakú surovinu a predá koncentrát do huty, do Číny. A tým pádom my nemôžeme disponovať tou komoditou, ktorou by sme potrebovali pre priemysel, pretože nám to odíde do nejakého spracovateľského závodu mimo Európsku úniu a tým pádom to nevyrieši náš problém. Čiže toľko z mojej strany na úvod. Ďakujem. A chcela by som vyzvať divákov, aby kladli otázky cez funkcionalitu Q&A, ktoré je dole na paneli. Zatiaľ tam nejaké máme, tie položím, ale kľudne teda píšte ďalej. Pán Šuchta, vy ako zástupca občanov ste boli pri všetkých väčších kauzách minulosti, či už išlo zámery banickej činnosti v Tokaji, Jahodnej, Detve či Kremnici. Akčný plán pre kritické suroviny, o ktorom dnes rozprávame, nezmieňuje, ako budú miestne spoločenstva zapojené do rozhodovacieho procesu o prípadnej ťažbe. Zmieňuje len, že postoj komunít je prekážkou v ťažbe, lebo tento postoj je väčšinou negatívny. V tom liste, o ktorom som už spomínala, ktorý adresovali občianske organizácie, ale aj iné organizácie Európskej komisie, ako reakciu na tento plán, je uvedené, citujem, že existuje len tlak, alebo oni to tak cítia, že existuje len tlak na spoločenskú akceptáciu ťažby v Európskej únie bez zabezpečenia demokratických procesov na miestnej úrovni a práva komunít ťažbu odmietnúť. Toto je celý aspekt, ktorý ešte budeme potom ďalej v diskusii rozoberať.
Z vášho pohľadu, vy ste právnik, taký legislatívny pohľad, keby ste nám mohli dať na začiatok, aké rizika vidíte z hľadiska účasti verejnosti v tejto novej iniciatíve v oblasti kritických surovín, z ktorou prichádza komisia, teda vzhľadom na vaše skúsenosti a možno aj tak, akoby tak, dať taký prehľad o legislatívnom vývoji na Slovensku v tejto oblasti. Nech sa páči, pán Šuchta. Musíte si zapnúť mikrofón, prosím. Malo by to byť dole na paneli, keď idete kurzorom. Áno. Áno, už je? Áno. Tak ďakujem za otázku. Skúsim to zhrnúť aj podľa príspevkov predrečníkov. Ako je zrejme, a akcentuje to aj ten list mimovládnych organizácií európskych, naznačuje sa tu nejaký tlak a naznačuje sa tu potreba nejakej spoločenskej akceptácie nového plánu a aký dopad to má na spoločenstva bývajúce v okolí týchto ložisk a čo všetko treba robiť. Ja to zhrniem teda, ako ste aj vy chceli, z pohľadu nejakého historického vývoja. Chcem upozorniť na jednu vec, že doposiaľ platí na Slovensku aktualizácia surovinovej politiky, ktorá bola prijatá 14.7.2004 uznesením 722 z roku 2004, ktorá je doposiaľ platná a ktorá obsahuje aj svoje opatrenia. Medzi tými opatreniami je aj opatrenie analyzovať sústavu ekonomických legislatívnych nástrojov surovinovej politiky v členských krajinách Európskej únie, systému úhrad, princípov trvalo udržateľného rozvoja, environmentálnych limitov ťažby pri využívaní domácich surovinových zdrojov, vrátane úrovne zhodnocovania druhotných surovín a navrhnúť optimálne porovnateľné modely pre Slovenskú republiku. V tomto opatrení sa vlastne zúrazňuje všetko, o čom sme teraz hovorili, vrátane zvýšenia úrovne druhotných surovín, zlepšenia nástrojov, čiže ekonomických a legislatívnych a samozrejme je nutné do toho premietnúť aj istú účasť verejnosti na tomto. Musím povedať, že napriek 16 rokov platnosti tohoto veľa sa v tomto nezlepšilo a táto politika nejakým spôsobom spočíva v rámci tohoto opatrenia. My na to, aby sme mohli zhodnotiť všetky tieto ciele, ktoré sú v tomto opatrení obsiahnuté, potrebovali by sme naozaj vykonať potrebné analýzy. Tu sa aj spomínalo o tom, že v istom smere analýza napríklad využitia druhotných surovín u nás je len v príprave a nepokračuje ďalej. Rovnako ako kolega Ondera, tiež som toho názoru, že v prvom rade by sa mali predovšetkým akcentovať tú recykláciu a nie ťažbu, pretože hovorím, vždy je lepšie tie ložiska, ktoré my máme, pokiaľ vieme vo väčšej miere uspokojiť potrebu z recyklovaných zdrojov, nie je nutné ťažiť, tie ložiska si môžeme nechať na neskôr, kedy technológie budú pokročilejšie a kedy ten dopad na okolie nebude taký ťažký. Vrátim sa teraz k tej verejnosti, o ktorej sme hovorili. Čiže bez hľadu na to, že to opatrenie nebolo veľmi účinné, zvýšila sa účasť verejnosti aj prístupom Slovenska k Aurskému dohovoru, kde sa zdôraznil významná účasť verejnosti na rozhodovacích procesoch v oblasti životného prostredia, alebo ktoré majú dopad na kvalitu životného prostredia, vrátane dobývania nerastných surovín. A my by sme boli radi, keby to, čo sa deklarovalo pri pristúpení k týmto medzinárodným dohovorom, sa naozaj reálne uviedlo do praxe, ale žiaľ, musím s ľútosťou konštatovať, že nie vždy tá účasť verejnosti je v takej miere, ako by si to zasluhovala a osobitne sa to vynára v prípade týchto kritických surovín a tlaku na povoľovanie ťažby týchto strategických alebo kritických surovín.
V roku 2017 bol predstavený návrh novej surovinovej politiky, v ktorom sa podľa mojej informácii neupravila konečná verzia zatiaľ a je to naďalej v štádiu prípravy, ale tam sa hovorilo o tzv. Novom režime strategických surovín, kde by došlo k skráteniu a zjednodušeniu povoľovacích procesov. My sme, ktorí sme mali možnosť pripomienkovať, ja som to pripomienkoval z poverenia Združenia miest a obcí Slovenska, my sme zdôraznili, že nie je možné vytvoriť nerovnaký režim obyvateľov Slovenska, jedných, ktorí majú tzv. Tú smolu, že bývajú v blízkosti strategických alebo kritických surovín a druhých, ktorí bývajú v oblasti bežných surovín, že by tí nemali rovnaké ústavné práva a slobody ako tí predchádzajúci obyvatelia a že by nemali možnosť sa zúčastniť týchto procesov, tak ako to predpokladajú tie medzinárodné dohovory, ktoré som spomínal, a že by nebola zabezpečená tá rovnocenná účasť obyvateľov pri povoľovaní týchto procesov, aby mali prístup k všetkým informáciám, aby mali možnosť zdôrazňovať. Asi máme nejaké technické záležitosti. Nevadí. Ja by som teraz sa chcela spýtať teda vás, že či ešte chcete navzájom na seba reagovať. Boli tam viaceré veci, alebo také otázky, podnety k alebo teda k postupu Európskej komisie. Možno pán Grohol, keby ste sa k tým jednotlivým veciam vedeli v krátkosti vyjadriť, alebo kto chce, mi len zamávajte, ja vás vidím, ak sa chcete prihlásiť o slovo. Nech sa páči, pán Grohol. Ale určite, no, som veľmi rád, že účastníci tohto panelu sú z rôznych strán, pretože v prvom rade pre nás je dôležité, aby sme občanom poskytli čo najpresnejšie a objektívne informácie. To isté platí pre nás. Robíme hĺbkové analýzy, ale revidujeme. Nestaviame naše stratégie a politiky na informáciách spred 15-20 rokov. Budujeme to teraz. Takže zo pár reakcií jednoznačne pre nás recyklácia, ťažba a hľadanie alternatívnych riešení alebo substitútov za tie kritické materiály sú tri rovnocenné alternatívy diverzifikácie rizik, pretože zistili sme, že ísť jednou cestou sa nevypláca, vráti sa nám to v prípade zmeny politických alebo geopolitickej situácie. Čo sa recyklácie týka, náš prístup je, čo sa dá recyklovať najprv, čo nám chýba doplniť z primárnych zdrojov. Ale tu musím upozorniť na jednu vec, že dve veci. Recyklácia nevždy je environmentálne počujeme sa? Myslím, že som vás stratil. Dobre. Dobre. Takže recyklácia je veľmi dôležitá. Európa na ňu veľmi tlačí, ale teraz naša nová štúdia, ktorú budeme publikovať za chvíľu ohľadom vzácnych zemín, ukazuje, že do roku 2030, že terajšia recyklácia pokrýva len zhruba percento potrieb vzácnych zemín pre veternú energiu a pre elektromobilitu v rámci EU, zatiaľ čo v roku 2030 to bude možno 10% a v roku 2050 30%. Ale ten rozdiel, tých 90 až 70% bude treba pokryť niekadiaľ inokadiaľ. Takže to upozorňujem, že recyklácia málo kedy alebo vôbec nepokrie potreby v rýchlo rastúcich odvetviach a rýchlo rastúcej spotrebe hlavne minoritných surovín.
To je jedna vec. A druhá vec, nie vždy environmentálne výhodnejšia, to upozorím takisto. Vždy sa dáva na všetkých fórach, ktoré som videl, príklad recyklácie hliníka, ktoré je 10-krát environmentálne výhodnejšie ako primárne, ako spracovanie z bauxitu, čo je pravda, ale napríklad pri špeciálnych technologických kovoch ako indium, to už je presne naopak. Primárne indium je 5-krát, zanecháva 5-krát menšiu environmentálnu stopu ako recyklované z jeho hlavnej aplikácie, a to sú tie displejové panely. Ak chcete, pošlem vám referencie. Takže zvažujeme všetky informácie a snažíme sa byť čo najobjektívnejší. Takisto ohľadom listu vyše 200 neziskových organizácií, veľmi sme privítali tento list a s upozornením na niektoré vážne úskalia, ktoré možno môžu vzniknúť. Sme si toho vedomi, tento list sa netýka len produkcie v rámci EÚ, ale aj mimo, kde sme si vedomi, že tá úroveň produkcie je dosť nízka, alebo teda tie environmentálne a sociálne štandardy, etický prístup chýba v mnohých prípadoch. A snažíme sa to riešiť podporou týchto krajín. Tento plán to myslím, že celkom dobre pokrýva. Ale nechám priestor iným rečníkom, aby som nerozprával celý čas. Pán Písan najprv, potom pán Janočko na reakciu. Ďakujem. Skúste tak kratšie. Hej, veľmi krátko. Ďakujem pekne za slovo. Chcel by som presne reagovať na pána Grohla aj na pána Žitňana. Čiže ako, áno, proste bolo by ideálne, kebyže tu na tomto trhu máme dostatočne veľa batérií na to, aby sme ich vedeli zrecyklovať a z toho potom mať suroviny na výrobu, ale proste ten dopyt to nepokrýva. Čiže my musíme tie suroviny a ten hodnotový reťazec, ako som ho opisoval, kupovať zo zahraničia. Rovnako tá recyklácia, takto, hlavne v elektromobilite potom musíme dbať na to, aby tie riešenia, ktoré sa ponúkajú, boli na konci dňa zelenšie ako tie, ktoré máme. Takže tá alternatíva so spaľovacím motorom. Čiže recyklácia má svoju uhlíkovú stopu. Pri hydrometalurgii sa používajú proste kyseliny, pri pyrolíze a pyrometalurgii a tom teple tam sa spaluje, tam sa tvorí teplo a v baterkách je grafit, čo je uhlík v podstate. Potom logistika nie je zelená, čiže to, čo my dovezieme z Austrálie, z Chile a z Indonézie, alebo kde sú tieto najväčšie ložiska, tak tie fakt, že v súčasnosti putujú celým svetom hore dole a až potom sa dostanú do baterkárne. A ešte akože vieme, ďalší taký technický komentár, že dá sa využiť ako keby zdroje z rôznych baní, že tá rafinácia vie ako keby zjednotiť ten materiál, ktorý ide do výroby. Že teraz, ak by sa otvárali nejaké bane, ktoré nemajú nejakú obrovitánsku kapacitu, tak stále ako keby nejakým spôsobom vedia technicky uspokojiť ten trh. A nebudeme si takto, že ja teraz neobhajujem to, aby sme tu v Európe otvárali každú jednu baňu a si tu zničili životné prostredie. Súhlasím s pánom Šuchtom, že my tú ťažbu si môžeme odsunúť na neskôr, keď tie suroviny budú ešte vzácnejšie a budeme mať ešte lepšie technológie na to, aby sa vyťažili. Súhlasím s tým. Je si však treba uvedomiť to, že niektoré tie technológie už fakt postúpili od tej doby, ako my vnímame baníctvo, ako hovoril pán Žitňan, a že aj tá ťažba môže byť o niečo zelenšia. Takže toto je len taký môj apel, že niečom podporujem ako keby to smerovanie Európskej komisie, lebo celý ten dodávateľský reťazec chce ako keby lokalizovať na jedno miesto, čiže aj od tej ťažby, a chápem tomu geopolitickému kontextu. Takže toľko asi za mňa. Pán Janočko. Ďakujem. Ja len veľmi stručne. Myslím, že je tu zásadná zhoda nad tým, nad spôsobom, ako získať kritické suroviny pre ďalší priemysel, predovšetkým recykláciou, ako tu mnohí hovoria, ale samozrejme aj primárnou ťažbou. Ja by som len chcel povedať, že ako človek, ktorý pracuje na univerzite, táto požiadavka zachovania
našej prírody a vlastne dedičstva pre naše deti vyžaduje vývoj nových technológií, ktoré dokážu získať čo najviac týchto kritických surovín z toho, čo už leží pred nami a čo najmenej bolestivo. A to je veľmi potrebné, aby si uvedomili všetci ľudia na pozíciách, kde rozhodujú o investíciách pre vývoj a pre inovácie, do čoho treba dávať peniaze. Môžem povedať, že naša technická univerzita práve z Európskej komisie cez Európsky inštitút inovačných technológií EIT, čo už pán Goro spomínal, má niekoľko európskych projektov pre inovačné technológie získavania týchto kritických surovín zo sekundárnych surovinových zdrojov. A prichádzame na technológie, ktoré doteraz neboli využívané a ktoré naozaj pomôžu Európe. Tým len chcem dokumentovať, že investície do vedy a do inovácií nie sú zbytočné investície. Treba naozaj veľmi dobre zvážiť, či teda dávate investície do tejto oblasti, alebo nie. Samozrejme, že odporúčam, že áno. Potom ešte len jednu kratučku poznámku by som chcel povedať, presne ako pán Písman pred chvíľočkou povedal, a samozrejme pán Čitňan. To baníctvo, tak ako leží v spomienkach a v hlavách mnohých našich kolegov a mnohých ľudí na Slovensku, to už nie je také baníctvo, ako bolo pred 50 rokmi alebo pred 100 rokmi. Máme nové technológie, máme umelé inteligencie, máme rôzne typy baníctva, takže netreba automaticky odsudzovať ťažbu primárnych surovín a baníctvo, ako náhle počujeme ten termín baníctvo. Znova zdôrazňujem, je absolútne dôležité zachovanie životného prostredia, je absolútne dôležité mať súhlas verejnosti na baníctvo, ale to baníctvo treba aj prezentovať ako jeden priemysel, inteligentný priemysel v súčasnosti, ktorý by mal byť ešte inteligentnejší v budúcnosti a to znova súvisí s inovačnými procesmi v tejto oblasti. A potom už len poslednú poznámku, a to je, ako nechcem sa, ako chcel by som vám povedať, máme taktiež jeden veľmi zaujímavý projekt v Gemerskej polome, kde sa na Slovensku, kde sa ťaží mastenec, a kde je jedna naozaj moderná baňa s uzavretým kruhovým cyklom, kde z bane nevychádza ani gram znečistenia. A tá baňa je pýchou Slovenska a prezentujeme ju naozaj nie na európskej, ale na celosvetových fórach a každý uzavrivo pokyvuje hlavou. A myslím si, že tejto bani sú naozaj aplikované najnovšie technológie. Myslím si, že ak by ste zašli do Gemerskej polomy, a to je len moja mienka, nemám to nejak podložené, čo je zase chyba, mali by sme to podložiť. Myslím si, že ak by ste zašli do Gemerskej polomy a spýtali sa týchto ľudí, či súhlasia s touto baňou, ktorá je relatívne nedaleko tej obce, myslím si, že väčšina ľudí by súhlasila. To je taký pekný príklad. Ak dokážeme spojiť nové technológie, ktoré sú environmentálne priateľské v tej primárnej ťažbe, tak sa to dá realizovať. Čiže je potrebné si vymieňať na všetkých stranách naše poznatky, starostlivo zvážiť naozajstné dáta, naozajstné údaje a na základe týchto údajov sa rozhodovať. Ďakujem. Nech sa páči, pán Ondera chce reagovať, poprosím krátko, potom už prejdeme k ďalšej téme. Áno, no pokúsim sa zareagovať najprv na pána Grohola. On hovoril, že vlastne teda Európska komisia a všetky tie tri možnosti, teda recyklácia, substitúcia a nová ťažba dáva na rovnakú úroveň. No z môjho pohľadu tie prvé dve možnosti by mali byť na oveľa vyššej úrovni, to znamená recyklácia, substitúcia, ale naozaj tam, kde sa už nejak inač nedá, tak by sa malo investovať do novej ťažby. A keď sme sa rozprávali o tom, že teda nie všetko sa dá získať recykláciou, alebo že niekedy tá recyklácia zanecháva väčšiu ekologickú stopu ako nová ťažba, tak to je práve ten priestor, kde treba investovať peniaze do tých technológií, aby tá recyklácia znížila tú svoju ekologickú stopu a tak ďalej. A ešte k tomu, čo ako som tu počul z viacerých strán, že teda
tá nová ťažba a nové technológie už nezanechávajú také ekologické problémy ako tie predošlé. Jedna vec je papier a druhá vec je realita. A ešte je tu veľmi dôležitá otázka kontrolných mechanizmov, lebo ja sa zase vrátim k tej jahodnej, o tej viem relatívne najviac. Tam firma mala 10 rokov prieskumné územie na urán. V tom povolení mala určené teda podmienky vykonávania geologického prieskumu, ale my sme pátrali po tom, že koľkokrát vlastne a kto kontroluje, že sa tie podmienky naozaj dodržiavajú a koľkokrát to bolo kontrolované. No, zistili sme, že za celých 10 rokov, kontrolovať to má Ministerstvo životného prostredia, za celých 10 rokov urobilo v tom prieskumnom území jednu jedinú kontrolu a sme si vyžiadali ten protokol, na ktorom bolo uvedené, že kontrola bola vykonaná na Ministerstvo životného prostredia na Bukureštskej ulici číslo 4 v Bratislave. Čiže v Bratislave 400 kilometrov od ložiska oni kontrolovali, že či sú dodržané podmienky vykonávania geologického prieskumu. Čiže niečo tu zlyháva a tak aj toto je jeden príklad, prečo ľudia nedôverujú tomu, keď teraz predstavitelia tých banských firiem hovoria, že tak áno, táto nová ťažba je lepšia a tak ďalej. A poslednú vec, ktorú poviem, je to, že si treba uvedomiť, že tá ťažba je dočasná záležitosť. Hej. To ložisko funguje, existuje, ťaží sa, ťažba sa skončí, zostáva ekologická záťaž, ktorá je v životnom prostredí a po desiatkách rokoch ešte môže spôsobiť ekologický problém. Posledná, čo si tak pamätám, pred rokom obec Dubrava na Liptove, silný dážď zaplavil antimónové odkalisko, vyplavilo ťažké kovy do Liptovskej Mary. Čiže a to je takmer každý rok je nejaká vanská havária alebo nejaké proste takáto mimoriadná udalosť. A keď sa toto stále deje, tak sa nemôžete čudovať ľuďom, že oni neveria tým sľubom, že teda nové baníctvo je lepšie, čistejšie a tak ďalej. Čiže apel možno aj na tých, čo s tým vedia niečo urobiť, toto vyriešte a potom ľudia možno skôr budú náchylní veriť aj tým novým ťažbám. Ďakujem pekne. Ešte krátko, prosím, pani Janočko, veľmi krátko. Ja len veľmi krátko. Absolútne súhlasím s pánom Monderom. Musíme zapojiť kontrolné mechanizmy a musíme ukázať, čo vlastne baníctvo, či už primárnych alebo sekundárnych surovín, spôsobuje. Len tak znova získame dôveru širokej verejnosti. Čiže absolútne súhlasím, a je to na nás všetkých, či sme na strane baníctva alebo ekológie, lebo to nie je strana baníctva a ekológie, ale to je len jedno životné prostredie a jeden život. Ďakujem. Pán Žitňan, prosím tiež krátko, potom pán Písaň krátko, ale už aby sme sa dostali aj k otázkam divákov, aj pán Šuchta. Poďte tak, skúste jedno dvoma vetami každý. Takže pán Žitňan, Písaň a pán Šuchta, nech sa páči. Ďakujem, ja veľmi krátko. Baníctvo je samozrejme extraktívny priemysel, čiže je to niečo, keď suroviny získavame z prírody. Ale môžeme to robiť spôsobom, aký sa to robilo povedzme doteraz, keď sme dotovali ťažby a nezostávalo finančné prostriedky na to, aby sa pozeralo na environmentálny aspekt, alebo poďme využívať teda tie ložiska, ktoré sú vysokoekonomické, ktoré dokážu generovať aj tie finančné prostriedky, ktoré nám umožnia robiť tieto environmentálne riešenia. Čiže nemôžeme sa tváriť, že tá ťažba nemá vplyv na životné prostredie, samozrejme, že má, ale pokiaľ tá ťažba dokáže pokiaľ je vysokoekonomická, tak vtedy dokáže generovať finančné prostriedky, ktorým vieme eliminovať tieto nepriaznivé vplyvy. Tak keby som to prirovnal k ťažbe lesa, môžeme ťažiť drevo ekologicky, alebo ho môžeme ťažiť holorubom systémom po nás potopa. Čiže toto je taký ten pohľad, ktorý by som chcel poskytnúť. Pán Písaň. Musíte si mikrofón zapnúť?
nepočujeme vás. Poďme pánovi Šuchtovi a potom možno pán Písen to vyrieši dovtedy. Pán Šuchta, nech sa páči. Ak dovolíte, ja by som reagoval na ten spoločný záujem, ktorý tu vyjadril pán Janočko. Akože skutočne po tých skúsenostiach, ktoré napríklad ja mám z priebehu skoro 20 rokov, predstavitelia Banskej štátnej správy musia opustiť polohu, že sú zástancovia len banskej činnosti a že musia oponovať tým názorom, ktoré majú zástupcovia verejnosti. V podstate Banská štátna správa je tiež štátnou správou a musí akcentovať aj iné verejné záujmy, nielen ten banský. A v niektorých prípadoch treba brať do úvahy aj iné priority, ktoré dalo územné plánovanie a nemôžno sa sústreďovať len na ten úzkopartikulárny banský záujem. V niektorých prípadoch je naozaj výhodnejšie pre rozvoj toho územia posilňovať tie tradičné veci, ako je napríklad oblasť Tokaja. A k tomu sa musia prikloniť aj Banská štátna správa. Čiže ten proces komunikácie medzi verejnosťou a Banskou štátnou správou musí byť ďaleko otvornejší a ďaleko rovnocenejší. V ďaleko väčšej miere musia byť Banská štátna správa a tí, ktorí to povolujú, ústretovejší voči požiadavkám verejnosti a sami akcentovať nejaké riešenia, teda riešenia, ktoré by verejnosť vedela pochopiť a ktoré by boli z hľadiska možného zámeru banskej činnosti pre verejnosť akceptovateľnejšie. Ale nemôže to ostať, že sa zakopeme obidvaja v protiláhlych zákopoch a budeme riešiť tú otázku len tak a len kontroverzie. Ja teraz poviem na ilustráciu jednu vec, ako môže ovplyvniť postoj verejnosti napríklad záujem ťažiť vzácne zeminy v lokalite Jahodnej pri Košiciach. Ja to skúsim vysvetliť. V prípade, ak sa bude uprednostňovať len ťažba vzácnych zemín a akože sa nebude počítať s ťažbou uránu, to, aby sa mohli tie vzácne zeminy ťažiť, musí byť rozhodnutie o určení dobývacieho priestoru. Toto rozhodnutie o dobývacieho priestoru je mimoriadne dôležité, pretože ono vlastne určí, čo je na tomto území uprednostnené. Jahodná sa nachádza na území chráneného územia európskeho významu Volovské vrchy. Tento záujem je tam doteraz v územnom pláne najviac zdôraznený. Sú tam vodné zdroje, tradične mesto Košice má nedostatok vody, čiže toto bolo doposiaľ v územnom plánovaní uprednostnené. V prípade, ak by sa kvôli vzácnym zeminám uprednostnila banská činnosť, tam má prednosť pred všetkými doterajšími zájmami a oveľa ľahšie a jednoduchšie bude potom presadiť aj ťažbu tú uránu, s ktorou verejnosť veľmi ostro nesúhlasí. Takže celá táto právna problematika, to, že v záujme ťažby vzácnych zemín vlastne umožníme rozširovať ťažbu v tejto oblasti, len kvôli tomu verejnosť nebude súhlasiť s týmto zámerom. A práve tieto otázky treba vysvetliť a treba dať garanciu verejnosti, ako to urobiť tak, aby bolo možné vyriešiť dopyt po vzácnych zeminách iným spôsobom, treba s tou recykláciou, o ktorej sa hovorilo, až v poslednom miere zasiahnuť do toho tak vysokého citlivého územia, akým Jahodná je. Ďakujem veľmi pekne. Prejdeme tak trochu už k divackým otázkam. Sú to viaceré témy, ktoré sa tu objavili. Dobre, ste tam teraz, pán Šuchta, teraz vlastne mi nahrali násmeč ohľadom teda tej iných spôsobov získavania kritických surovín. Je tu spomínatý urban mining, lebo síce sa bavíme, alebo pán Písaň hovoril o recyklácii batérií, ale akože sú tu aj iné elektronické a digitálne zariadenia, ktoré stále recyklujeme v nedostatočnej miere. Tu je divecká
vlastne také konštatovanie, štatistiky prezrádzajú, že ročná celosvetová produkcia elektroniky spotrebuje tony zlata, striebra. V súčasnosti je pritom znova použitých iba neuveriteľných 15% drahých kovov. Moja otázka, môže pán Grohol, možno ako prvý, moja otázka by smerovala k tomu, aj sme sa vlastne bavili, aj pán Písoň hovoril o tom, že momentálne nie sú ešte v Európe akoby kritická masa, dajme tomu autobatérií, na to, aby sa vyplácali recyklačné kapacity alebo znovu spracovateľské kapacity. Na druhej strane, ako ste sám hovorili, pán Grohol, tie analýzy OECD hovoria o tom, že ten dopyt bude stúpať. Takže my už vieme, aká bude situácia, dajme tomu o 5 rokov, aj čo sa týka dopytu, aj čo sa týka dostupnosti týchto materiálov na európskom trhu. A moja otázka je, možno trošku teraz parafrázujem pána Onderu, že či by práve tu nebola tá rola akoby verejných politík a európskych inštitúcií v tom, že my už vieme, aký stav bude teda o 5 rokov. Teraz ten stav ešte taký nie je. Prioritizovať jednoducho tie spracovateľské recyklačné kapacity predtým, než začneme, akoby, chápem, že sa to akoby musí riešiť naraz, a na druhej strane, ako to vidíte ako úlohu verejných politík? Kľudne sa môžete aj ostatní vyjadriť k tomuto. Ale určite. V tomto má veľkú rolu práve verejná časť alebo správna, štátna správa. Pre firmy nie je recyklácia mnohokrát ekonomicky zaujímavá. Takže musí byť za tým nejaký vyšší politický alebo spoločenský cieľ. A bez toho to jednoducho nepôjde. Teraz pripravujeme nové usmernenie v oblasti batérií. Žiaľ Bohu, nemôžem o tom rozprávať. Príde to až, myslím, že zhruba o týždeň, návrh z Európskej komisie, kde sa budeme snažiť práve riešiť niektoré z týchto otázok. Ako už vieme nejakú dobu, že tá logistika, ako dostať tie produkty, ktoré sú na konci svojej životnosti, ako ich dostať do nejakej továrne, ktorá ich dokáže zrecyklovať, je asi najväčší problém momentálne. Je nám jasné, že tých recyklátorov, to sú vlastne chemické továrne, nie je veľa v Európe a nemôže ich byť príliš veľa, pretože jednoducho nebudú mať dostatok vstupov, aby zdôvodnili ekonomiku. Musíme to brať tiež z tohto pohľadu, že žiaden investor nie je filantrop, ktorý by investoval, aby sa Európa mala lepšie a on z toho nemal nič, v podstate len straty. Takže tu vidím rolu Európskej komisie a takisto aj národných vlád. My sa snažíme týmto smerom tlačiť a snažili sme sa aj preto sme napríklad sunuli do usmernenia o ekodizajne požiadavku na recykláciu nielen objemu surovín, ako bola vtedy v nejakých týchto elektrospotrebičoch, ale tiež kritických materiálov, ktoré tam sú. Čo nie je nevyhnutne ekonomicky výhodné pre recyklátora. Ďakujem vám pekne. Momentálne to pravdepodobne nie je ekonomicky výhodné, ale ako sme teda počuli, pravdepodobne to bude do budúcna veľmi ekonomicky výhodné. Ešte ak môžem doplniť jednu vec, stále zabudnem, pretože stále odbočíme. Moje oddelenie, ktoré je zodpovedné za surovinovú politiku a kritické materiály, takisto programuje zhruba 600 miliónov eur v rámci Horizont 2020 a aj do budúca v Horizonte Európa budeme mať veľký rozpočet práve na podporu takýchto čistých, bezpečných, inovatívnych digitálnych technológií aj pre recykláciu, aj pre baníctvo, rafináciu, aj pre hľadanie substitútov. Takže to riešime. Ideme naozaj systematicky. Nejdeme z jednej strany na druhú každý rok, ale ideme systematicky už niekoľko rokov. Akurát, žiaľ Bohu, Slovensko je zastúpené veľmi málo, len vďaka aktivite takýchto výnimočných ľudí, ako sú na Technickej univerzite v Košiciach,
sa darí trošku niečo rozvinúť aj na Slovensku v oblasti technológií. Ale tá aplikácia, musím povedať, Slovensko je veľmi pozadu v rámci EÚ. Áno, ako to o tom svedčili aj debaty, ktoré na tejto konferencii prebehli tento týždeň, že jednoducho sme na chvoste, aj čo sa týka v oblasti inovácií a podobne. Ja by som sa však chcela pozrieť na takú aktuálnu vec, ktorá momentálne rezonuje aj v médiách, aj v našich diskusiách a to je vlastne úloha verejných financií pri obnove ekonomiky po koronakríze. Bavili teraz, vy ste tak trošku načrtli úlohu verejných politík. Na Slovensko prichádza bezprecedentný balík peňazí, ktoré má pomôcť dostať Slovensko teda z prepadu, ktorý spôsobila koronakríza, ktorá stále trvá. Rozprávame sa o 6 miliardách eur v grantoch. A ešte nevieme, o koľkých sa rozprávame vo forme pôžičiek. A tieto peniaze bude potrebné využiť pomerne rýchlo. Nástroj sa volá Next Generation EU. Teda sú to vlastne peniaze, ktoré si nejakým spôsobom požičiavame od budúcich generácií. Čo nás určitým spôsobom reálne zavezuje? Toto povedala predsednička komisie Ursula von der Leyen. A tá zároveň apelovala na členské štáty, aby tieto peniaze použili na reformy a investície, ktoré ich posunú skokovo ďalej a nie na udrženie zabehnutého biznisu as usual takých riešení. Takže centrálnym, ale stále netreba zabudnúť, že centrálnym bodom akoby týchto peňazí alebo tejto obnovy by mali byť klimatické ciele v rámci Európskej zelenej dohody. Teraz by som chcela dať také koliesko po všetkých rečníkoch. Prosím, krátko, aby sme ešte stihli divácké otázky. Čo by podľa vás mal podporiť fond obnovy v oblasti, o ktorých sme sa doteraz rozprávali, či už ide o, dajme tomu aj legislatívu alebo legislatívne zmeny, kde vidíte akoby taký akceleračný bod, kde by tie investície mohli zafungovať, aby sme sa v tomto posunuli ďalej. Neviem, či už to bolo v oblasti vedy a výskumu, teda kde sú tie oblasti, kde Slovensko zaostáva, kde by tieto peniaze mohli urobiť nejaký rozdiel. Môžeme začať, ako vás mám ja na skrine, pán Žitňan, pán Ondera, pán Janočka, pán Písoň a pán Grohol, pán Šuchta, nech sa páči. Čiže ja mám slovo teraz? Môžem začať, hej? Takže čo sa týka podpory z verejných zdrojov, no ja si myslím, že jednak teda určite ekonomická podpora by mohla smerovať do vývoja a výskumu nových technológií, do nejakého základného prieskumu, teda aby sme vedeli, kde máme potenciál na výskyt ložisk týchto kritických surovín. Ale z pohľadu investora by som určite privítal aj väčšiu legislatívnu podporu alebo jasné legislatívne pravidlá, že teda keď investujem peniaze do nejakej aktivity alebo keď spravím nejaký kapitálový vstup, či už do prieskumu alebo do výskumu, tak v akom horizonte zhruba môžem očakávať, že začne mi tento investovaný kapitál prinášať nejaké ovocie. A toto si myslím, že nám chýba na Slovensku, pretože akákoľvek investícia, ktorá sa robila do prieskumu nerastných surovín v posledných povedzme 20 rokoch, tak neprinesla investorom žiadne ovocie. Väčšinou to bolo z dôvodu veľmi komplikovaného povoľovacieho procesu, námietok alebo povedzme, nie že námietok, ale dokonca vzbúri verejnosti voči takýmto projektom, čiže neakceptácia takýchto zámerov zo strany investora. Čiže toto sú všetko také veci, ktoré by sme mali nejakým spôsobom nastaviť a povedať si, teda, že za takýchto podmienok by bola priateľná ťažba alebo by nebola priateľná ťažba, teda tieto investície radšej ani nerealizujú. Myslím si, že minimálne voči investorom by toto bolo férové. Toľko zhruba na úvod. Ďakujem, pán Ondera. No, ja si dovolím zásadne nesúhlasiť tu s pánom Žitňanom, najmä teda s tým, čo rozprával, že
legislatíva je nastavená tak, že zvýhodňuje všetkých tých ostatných a ja si myslím, že je práve dobré to, že občania, ktorí sú dotknutí tou ťažbou, majú čo do toho povedať a myslím si, že by bolo veľmi nebezpečné, keby sme teraz stanovili podmienky tak, že investor, ktorý začne robiť prieskum, tak už automaticky má garantovanú ťažbu. To si myslím, že ani to nie je v súhľade s Orhuským dohovorom a s právnymi predpismi. Myslím, že k tomu by mohol skôr pár Šuchta povedať. No a naspäť k tej vašej otázke, že kde práve investovať tie peniaze z Európskej únie, tak ja by som to doporučoval investovať práve do toho výskumu a vývoja, do rozvoja tých nových technológií, aby teda sa zlepšili tie parametre tej recyklácie a nemuseli sme všetko ťažiť na novo. A v neposlednom rade treba investovať aj do sanácie starých ekologických záťaží, ktoré tu máme, lebo ten banský priemysel za tie roky nám tu spôsobil obrovský ekologický dlh a s tým dlhom sa teda musia vysporiadať ľudia, ktorí v tých lokalitách žijú a väčšinou je to tak, že firma je dávno skrachovaná alebo neexistujúca a nemá to kto sanovať, je to na pleciach štátu. Čiže keď príde nová banská firma a hovorí, však my nič, to tá firma pred nami, treba si uvedomiť, že toto je spoločná zodpovednosť celého toho banského sektora a mali by s tým niečo robiť. Ďakujem pekne. Pán Janočko, ako to vy vidíte? Veda, výskum alebo sanácie? Alebo aké sú ďalšie oblasti, kde by vlastne teraz tieto rýchle peniaze, ktoré dostaneme od Európskej únie a ktoré teda potom budú splácať ďalšie generácie, kde by mohli čo najlepšie zafungovať, aby sme to nepokazili? Ďakujem za otázku. Viete, pani moderátorka, želania sú rôzne, avšak čo z tých želaní sa vyplní, to je dôležitá otázka. Preto by som začal trošku ešte jedným ďalším dokumentom, ktorý teraz na Slovensku rezonuje, a to je Národný integrovaný reformný plán, ktorý už jeden z návrhov bol podaný. A k tomu referujem. Ja to volám plán obnovy, ale referujem k tomuto plánu. Dobre, tak prepáčte, tak potom spomeniem ten druhý plán, ktorý ja som myslel, to je plán eurofondov od pani Remišovej. To sú dve základné dokumenty, ktoré teraz rezonujú v Slovenskom. A z tejto debaty jednoznačne vyplýva, a vôbec aj z hĺbkových štúdií Európskej komisie vyplýva, že skrátka zdroje priemyslu sú nevyhnutné. Surovinové zdroje priemyslu sú nevyhnutné a musíme skrátka, či chceme, či nechceme, musíme ich mať a chceme sa rozvíjať. A chceme rozvíjať náš priemysel. Čiže jedna z hlavných vecí by bola, že do tohto dokumentu, ku ktorému vy referujete, sa musí taxatívne dostať problematika zdrojov alebo nerastných surovín, že bez týchto zdrojov sa nepohneme. A ak sa tam dostane, tak potom verím, že sa spravia opatrenia, aby naozaj táto oblasť bola podporovaná. Ja len úplne na okraj poviem, že našej fakulte Berg Technickej univerzity sa v Košiciach sa podarilo v posledných dvoch týždňoch dať dokopy hlavných hráčov z oblasti nerastných surovín alebo z oblasti výskumu nerastných surovín, a to Univerzitu Komenského, pracoviská v Sauti, ale aj Banskú komoru a ďalšie platformy, ktoré pracujú v oblasti nerastných surovín. Napísali sme spoločný dokument, ktorý sme poslali vláde, predstaviteľom vlády, dokonca aj pani prezidentke, kde ju upozorňujeme na dôležitosť tohto sektoru, aby tento sektor sa skutočne objavil v tomto dokumente. To je len na okraj. Je to veľmi dôležitá vec. A teraz poďme k tomu, že na čo by sme využili peniaze, aby sa do tohto sektora nerastných surovín dostali. V prvom rade, presne ako hovorili aj moji predrečníci, musíme vedieť, čo máme. My musíme mať presný register toho, čo máme. Potom musíme vedieť, čo z toho, čo máme, môžeme využiť, alebo čo potrebujeme. A potom tretí bod je, ako sa k tomu, čo potrebujeme, ako sa k tomu dostať.
A to sú primárne a sekundárne suroviny, recyklácia, o čo rozprávame. Ale ako sa k tomu dostať? Z toho znova plynú ďalšie podvody, napríklad rozvoj technológií, ale samozrejme pozornosť legislatíve, ako hovoria kolegovia, ktorí sú za verejnosť. Čiže veľmi široká problematika, ale základ je, aby sa dostala podpora sektoru nerastných surovín, ktorý je, ako vidíte, veľmi rôzny, má strašne veľa svojich vlastných takých kompartmentov, oddelení, ktoré treba riešiť. Ale základná vec, dostaňme peniaze na tento sektor, je to nevyhnutné pre rozvoj priemyslu. O to sa musíme všetci, ktorí pracujeme v oblasti nerastných surovín na Slovensku, snažiť. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že v tom pláne nejakým spôsobom vystupuje aspoň dôraz na cirkulárnu ekonomiku. Nie je to tam veľmi rozvedené, nevieme, čo sa dostane do finálneho plánu. Pán Pisoň, z vášho pohľadu, čo by tam nemalo chýbať? Môžem? No? Hovorte, a ak chcete, ja vám tam... Prepáčte, ja som zapochopil, nech sa páči. Jasne. Už ma nepočuť? Dobre, super, ďakujem pekne. Tak tak správne chápem, otázka je, že teda čo z toho plánu obnovy by nemalo chýbať, aby to pod... Dobre. Tak čo sa týka financií, tak si myslím, že tá odpoveď je jednoznačne z toho, čo sa bavíme nejakým spôsobom. To, čo je teraz pre firmy neatraktívne, tak verejná podpora by mohla pomôcť, aby firmy boli motivované to robiť. Toto je nejaká krátkodobá záležitosť, ktorá už o 5 rokov nebude musieť byť nejakým spôsobom dotovaná. Ako to robiť? V slovenských pomeroch sme si minule robili takú kalkuláciu, že keby baterkové elektromobily rádovo stáli od nejakých pár 100 eur viac, dajme tomu zaokrúhlim to na 500, tak táto položka by mohla pokryť, keby ich ten celý recyklačný proces. Tak napríklad, ak by sa táto položka nejakým spôsobom pomohla dotovať navyše od toho, ako sú tie dotácie pre elektromobily, tak toto by mohlo pomôcť zo začiatku tomuto segmentu. Čo sa týka nejakých tých legislatívnych zmien, že tam je to strašne veľa a si myslím, že pán Grohol to už nejakým spôsobom načrtol. Jeden taký problém pri recyklácii batérie je to, že tá samotná baterka, že je rozdiel, keď teda by sme mali transportovať batériu, ktorá je už akože vybitá a tým pádom je, dajme tomu, nejaký kategorizovaná ako odpad a nie je nebezpečná pre transport, alebo či tá baterka, keď je nabitá, tak akože má zase nejaké iné keby technické úskalia pri prevoze cez hranice. Takže ak by sa takáto legislatíva mohla nejakým spôsobom lepšie zjednotiť, tak by ten transport tých batérií skrz Európu v súčasnosti mohol byť lacnejší. Čiže akože to je nejakým spôsobom bariéra, ktorá pre tento recyklačný trh existuje. No a v neposlednom rade súhlasím akože vo všeobecnosti tým, že jasne poďme podporať výskum a vývoj. To je taká, ako pre mňa som predtým robil v štátnej sfére niečím, akože trošku otrpaná fráza, aby sme boli konkrétnejší. Ja si myslím, že treba podporovať spoločnosti, ktoré sa tomuto venujú. Jedna vec je proste mať nejaké univerzitné výskumné kapacity, kde sú týmy proste hrsky ľudí do malé týmy versus to, aké firmy v Európe vznikajú, ktoré akože majú našľapnuté na to, aby toto vedeli v praxi robiť. Že kým univerzita možno by mala problém keby s tou technological readiness na nejakej vyššej úrovni, že sa univerzita spraví výskum po nejakú peťku z tých 9 bodov, tak ten trh už vie, ako keby robiť tú market application, akože uviesť ten výskum na trh. No a ja si myslím, že firmy, ktoré sa práve venujú týmto zeleným technológiám, by mali byť podporované z tohto fondu. A okrem toho plánu obnovy je to ešte aj IPCE, čiže Important Projects of Common European Interest, ktoré teda by mali hájiť práve všetko to, o čom sa bavíme. Technologickú sebestačnosť, surovinovú sebestačnosť a zelenšiu Európu. Ďakujem. Vidíme, že týmto smerom sa uberajú nielen verejné financie, ale aj súkromné financie, respektíve aj bankový sektor nezaostáva. Európska investičná banka v svojom novopublikovanom klimatickom pláne hovorí aj o investícii do batériových tovární, do recyklačných jednotiek, ale aj do ťažby. Pán Grohol, Európska komisia prišla s tým akčným plánom, o ktorom dneska diskutujeme.
v septembri. V tom čase už boli tieto plány obnovy pomerne rozbehnuté a tá tvorba, a bol tam taký apel zo strany komisie, aby vlastne ešte členské štáty začlenili, presne ako hovoril pán Janočko, túto problematiku nejakým spôsobom do toho plánu obnovy, kde asi každý musí vychádzať z nejakých svojich regionálnych dispozícií. Ako to vidíte, že ako vidíte teda tú úlohu tohto plánu, ktorá už teraz, už je to rozbehnuté tie prípravy a už sa to bude vlastne schvaľovať komisiou v marci? No, je to obrovská šanca, alebo ktorá sa využije, alebo premárni. V podstate 37% z toho fondu obnovy pôjde na zelené projekty, 20% na digitalizáciu. A Slovensko si musí zvážiť, do ktorých oblastí sa pustí. Slovensko nie je krajina, ktorá by mohla pokryť všetky oblasti technologické, ale povedzme, sme silní v inteligentných energetických sieťach, sme silní v elektromobilite, batériách, alebo môžeme byť silní do budúcnosti v vodíkových technológiách alebo niečom podobnom. Takže teraz meníme aj náš prístup v Európe. Snažíme sa suroviny začleniť do tých hodnotových reťazcov. Nejdeme plošne získavať suroviny za každú cenu z niekadiaľ, ale ktoré suroviny potrebujeme a kvôli čomu, aby sme to vedeli zdôvodniť, že niečo je potrebné alebo to nie je potrebné. Takže v tom to je vlastne nadväznosti na pána profesora Janočka, zvážiť, čo Slovensko potrebuje, investovať do budúcnosti, do nových technológií, nezachraňovať staré firmy, ktoré sú minulosťou, ale budovať niečo alebo transformovať na niečo, čo má zmysel. Slovenský priemysel tvorí 25% národnej ekonomiky, to je vynikajúce číslo. Treba sa na to pozrieť, v akom stave je ten priemysel. Máme veľmi málo výskumných centier na Slovensku, myslím výskumných priemyselných centier, ktoré udržiavajú tú úroveň tých tovární. Väčšinou sú v západnej Európe, v Amerike, alebo v Číne, alebo niekde inde. Takže treba sa sústrediť na vybudovanie takých kapacít, ktoré perspektívne dokážu potiahnuť celú ekonomiku na najbližšie 10 ročia. Konkrétne mám príklad, už bolo spomenuté, belgická firma investuje do Poľska na výrobu batériových materiálov, ale zároveň výskumné centrum, priemyselné výskumné centrum si necháva, otvára v Belgicku, lebo to im zabezpečí budúcu konkurencieschopnosť v rámci sveta. Takže týmto smerom. Ďakujem. Pán Šuchta, tento plán obnovy vlastne má spojiť nejakým spôsobom reformy a investície, že možno z vášho pohľadu aj bavili sme sa už o tom, že možno ako verejné politiky by mohli pomôcť aj v týchto oblastiach, o ktorých sme sa bavili. Nech sa páči. No, ak teda dovolíte, ja by som sa opäť upriamil pozornosť na tú surovinovú politiku, ktorá je verejnou politikou, a kde by sa v ďaleko väčšej miere mala zdôrazňovať ten partnerský vzťah verejnosti a investorov. Opäť reagujem na to, na čo reagoval aj kolega Ondera, príspevok pána Žitňana. Proste neexistuje, aby existovala nejaká garantovaný prísľub investora, že sa mu tie investované prostriedky vrátia bez hľadu na to, aký bude proces povoľovania toho celého. V každom prípade opakujem, verejné politiky musia zdôrazniť rovnocenný prístup verejnosti, ich predstaviteľov, ich odborníkov. Verejné politiky musia akcentovať to, aby sa banský zámer predstavil tak, ako sa má vo všetkých podrobnostiach, aby sa nezakrýval ochranu obchodného tajomstva alebo niektorých vecí, aby bol úplne otvorený, aby mala možnosť verejnosť, ktorá bude dotknutá týmto zámerom, zohľadniť všetky veci a aby vlastne boli banskí podnikatelia
donútení predstaviť svoj zámer, komunikovať s verejnosťou a aby, hovorím, vzýšlo z toho výsledok, ktorý bude prihliadať na všetky konkrétne otázky, ktoré sú s konkrétnym projektom spojené. A ešte k tej legislatíve, čo všetko by vlastne v rámci týchto vecí by malo byť podporené, alebo na čo by mohli slúžiť financie, rovnako súhlasí s tým, ako moji predrečníci. Predovšetkým by to malo byť na rozvoj nových technológií, na podporu obnovy, na rekultiváciu starých ložísk. My máme doteraz v surovinovej politike z roku 2004, že by mal podnikateľ vytvárať povinný rekultivačný fond. Toto neexistuje. Doposiaľ sa to za 16 rokov nezrealizovalo, aj keď je to v platnom uznesení vlády. Rovnako treba urobiť zmeny v banskom zákone, zabezpečiť, aby boli banské projekty preklenuté aj s odvetvovými stratégiami, ktoré existujú napríklad na úseku vôd, trvalodržateľného rozvoja a tak ďalej, aby bolo riešené oceňovanie ložísk moderným spôsobom, aby boli zhodnotené aj ekonomické nástroje, akým sú banské poplatky, aby sa uvažovalo o diferenciálnej banskej rente a tak ďalej. Tých otázok je veľmi veľa, ale na záver by som len uzavrel. Pokiaľ verejná politika má napomôcť rozvoju a modernizácii tejto celej oblasti, musí vytvoriť partnerský rámec medzi obyvateľmi, ktorí v okolí ložiska bývajú, a medzi tými, ktorí chcú ložisko využívať. Ďakujem. Ďakujem. Poďme ešte. Aha, dobre, pán Žitňan, reakcia. Prosím krátko, aby sme ešte stihli posledné. Ďakujem. Dovolte mi krátko reagovať na pána Šuchtu a na pána Onderu. Ja som nemyslel, že my teraz ideme vytvoriť nejaký legislatívny rámec taký, ktorý bude vyhovovať investorom, ale chcel som povedať, že aby sme si stanovili jasné pravidlá v tom povoľovacom procese, aby si investor vedel zhodnotiť, či sa mu tá investícia do tohto sektora vôbec oplatí urobiť. Pretože keď nemáme príklad taký, kde by sme vedeli ukázať investorovi, že za takýchto podmienok tá banská prevádzka môže fungovať, tak potom asi veľmi ťažko dosiahneme nejakú zvýšenú mieru investícií a ťažko dosiahneme nejaký záujem týchto banských firiem do rozvoja tohto sektora. Uh-huh. Chápem, takže vlastne smerujete skôr, že akoby k stabilizácii nejakého Samozrejme, to, čo hovoril pán Šuchta, napríklad môžeme sa baviť o tom, že prerozdeliť úhrady za vyťažený nerast medzi štát a obce, kde by obce vlastne získali týmto nejaký nástroj alebo získali by nejaké finančné prostriedky z toho, že to ložisko sa využíva v ich blízkosti. Čiže toto môže byť jeden z takých účinných nástrojov, pretože ložiska premiestniť nevieme, ložiska sú tam, kde sú. A poďme sa baviť o tom, za akých podmienok ich vieme efektívne využiť, alebo teda keď ich nechceme využívať, tak to povedzme rovno, že ich nebudeme využiť. Ďakujem. Poďme ešte, skúsme rýchlo, lebo dosť rezonuje otázka, sme sa toho viackrát dotkli, otázka envirozáťaží. To nie je niečo, čo by sme mohli opomenúť. Na Slovensku je podľa ministerstva životného prostredia 2000 environmentálnych záťaží, z toho veľa z nich pochádza práve, bolo spôsobené ťažbou surovín a niektoré z nich sa nachádzajú v lokalitách, ktoré sú teraz vytipované Európskou komisiou pre potenciálnu ťažbu kritických nerastných surovín. A aké sú možnosti riešenia a možno, že váš názor na to, že kto má tú sanáciu zaplatiť, lebo ako vravíte, častokrát to boli firmy, ktoré to spôsobili, potom sa stiahli, teraz vlastne prestali existovať. Takže poďme len prosím kolečko, veľmi rýchlo, váš názor, kto teda chce, kľudne na mňa mávnite, môžeme začať pánom Onderom, ten predpokladám, že sa bude chcieť vyjadriť, môžeme potom pokračovať.
Ja v podstate zopakujem to, čo som povedal predtým, že teda toto je nejaký spoločný dlh celého banského sektora, ktorý by sa mal k tomu postaviť zodpovedne a mal by teda mať nielen snahu, ale aj povinnosť nejakým spôsobom tú sanáciu zabezpečiť. To znamená, chceš ťažiť, dobre, ale na ten úkor vlastne sa vysporiadaj nejakým rozumným spôsobom s tou banskou záťažou, alebo teda to, čo už tu bolo spomenuté, najlepšie by bolo, ak by sa tie záťaže dali využiť v procese recyklácie. A ešte jednu vec tu spomeniem. V podstate tá záťaž, ona zostáva dlho po tej banskej činnosti, to znamená, to treba neustále monitorovať a túto zodpovednosť nejakým spôsobom treba zabezpečiť, či už zo strany inštitúcií, štátu, alebo takto. Takže skôr akoby preventovať to. Pán Žitňan, keby ste mohli? Ja stručne. Nechcel by som zovšeobecňovať, že teda je to nejaká jazva celého banského sektora, tieto environmentálne záťaže. To, čo majú aj štátny podnik Rudné bane vo svojej správe, sú väčšinou environmentálne záťaže, ktoré vznikli z banskej činnosti, ktorú prevádzkoval štát. Bola neekonomická aj v tých podmienkach, kedy bola prevádzkovaná, bola vysoko dotovaná. A myslím si, že toto je hlavným dôsledkom toho, že tým vzniku týmto environmentálnym záťažiam došlo. Pokiaľ by sme sa zamerali na ložiska, ktorých ekonomika je pozitívna, tak vieme realizovať aj rekultivačné plány, vieme si vyčleniť finančné prostriedky, ktoré by mohli byť použité na uzávierku ložiska a na to, aby sme nezanechali po sebe záťaže pre budúce generácie. Ďakujem. Pán Písaň. Vyjadrím sa tým, čo som chcel povedať predtým, keď ma vyplo. Konkrétnu otázku na to, že kto má zaplatiť nejakú sanáciu, neviem zodpovedať, ale viem zodpovedať napríklad to, že samozrejme záleží aj od toho nákupcu, ktorý kupuje tie výsledky toho proste nejakého banického procesu, aby kupoval od baní a od spoločností, ktoré narábajú keby s tým životným prostredím šetrnejšie. Si myslím, že práve ako keby príchod tejto elektromobility a práve to, že tá elektromobilita sa tak snaží byť ako keby tým ekologickejším riešením, tak práve tie nákupné týmy, vrátanie nás, ale aj vrátanie celého toho hodnotového reťazca, si toto presne uvedomujú a preto sa chcú ako keby sústrediť na suroviny, ktoré sú v rámci možností a v rámci súčasných technologických prístupov nakupovať od spoločností, ktoré s tými surovinami nakladajú keby eticky. Dokonca v niektorých prípadoch je to samotná automobilka, napríklad BMWčko a Northvolt, ak sa nemýlim, tak vlastne ich dohoda je taká, že BMWčko nastavuje ako keby ten dodávateľský reťazec pred toho výrobcu batérií. Čiže ako keby on sa zaručuje, že všetko batérií, ktoré v tých autách budú, tak nie sú proste ťažené z baní v Konžskej demokratickej republike, kde sa využíva detská práca a nie sú ťažené z baní, kde proste by tam akože bola nejaká obrovitánska environmentálna záťaž. Hovorím v rámci možností, takže sa dá očakávať, že v budúcnosti, keď ten trh bude väčší, keď tie výnosnosti budú z toho väčšie, keď tá technológia pokročí, a respektíve keď ten trh nebude nakupovať od baní, ktoré proste zničia nejaké lokálne životné prostredie, tak a sa bude sústrediť na tých, ktoré ho šetria, tak to vytlačí z trhu tých, ktorí ťažia akože nepriaznivým spôsobom. Ďakujem veľmi pekne, ale asi pravdepodobne postrčiť to budú musieť aj nejaké verejné politiky a verejné financie. Pán Grohol, možno aj z vašej strany taký možno už záverečný statement. No, jednoznačne som veľmi rád, že práve toto pán Pison spomenul, pretože tu vidíme obrovský tlak tých koncových užívateľov a ich a investorov do nich, to znamená tých finančných fondov, na udržateľné výrobky a to sa premieta až na výrobcov materiálov, takže tam to prepojenie veľmi silné. Vidíme to v tých alianciách, hlavne v tej batériovej aliancii a vidíme to už aj v surovinovej aliancii, že
táto požiadavka sa začína formovať. To je jedna vec. Po druhé, snažíme sa tiež vytvoriť kritéria pre financovanie ťažobného priemyslu, to znamená tá taxonómia v rámci platformy pre udržateľné financovanie, takže aby sa nefinancovala kadečo, ale aby to boli naozaj projekty, ktoré prinesú užitok obyvateľstvu a udržia vysoké štandardy. Ďalej, v Európe je legislatíva v podstate na ochranu životného prostredia veľmi silná. Máme smernicu z roku 2004 o environmentálnej zodpovednosti a tam sme už zaviedli princíp, že znečisťovateľ platí. To znamená, že v podstate všetky nové projekty by mali byť automatické pokryté z fondov toho investora, toho banského podniku, ktorý to robí. A takisto máme smernicu o nakladaní s ťažobným odpadom. Takže ten legislatívny rámec na ochranu životného prostredia v EÚ je dobrý. Druhá vec je, a to vidíme, a tam vidíme dosť veľký rozpor medzi rôznymi krajinami. Implementácia je na rôznej úrovni a prístup k vykladaniu tých európskych smerníc je takisto iný. A ako už bolo spomenuté pred tým pánom Žitňanom, my sme sa snažili pred 5 rokmi zaviesť transparentné pravidlá pre povoľovací proces, čo bolo odmietnuté aj priemyslom, aj členskými štátmi. Transparentné v tom zmysle, že musí byť jasné aj pre verejnosť, aj pre investora, za akých podmienok a kedy dostane odpoveď. A už jedno akú, áno a nie, ale aby bol jasný čas a proces. Aby to bolo ohraničené, aby sa to nemanipulovalo, nenaťahovalo, pretože potom z toho vznikajú konflikty dlhodobé, ako som už počul niekoľkokrát ohľadom Jahodnej. V podstate ťahá sa to a nie tomu konca. Takže momentálne legislatíva na Európskej únie je, na úrovni EÚ je, ale tá implementácia v rámci rôznych štátov, a vidíme to nielen na Slovensku, ale v podstate v celej EÚ, je úplne iná a napríklad vidíme úplne iný prístup aj u Severanov ohľadom lítia vo Fínsku. Obyvateľstvo to chce, je to blízko chemických tovární, bude tam baňa na litium, rafinérka, výroba komponentov veľmi blízko seba. Obyvateľstvo je šťastné, za hranicou najzaujímavejšie ložisko ťažkých vzácnych zemín, Norašar, je blokované, pritom môže to byť obrovská šanca pre švédsky priemysel, aby vrátilo svoju vlajkovú loď Volvo späť z Číny. A vidíme, že sa to nedeje, je to presne opačne. Takže snažíme sa tiež urobiť tie procesy transparentné, ale potrebujeme signál členských štátov od spoločnosti, že to chcú. Ak nie, žiaľ Bohu, nemáme kompetenciu v tomto konať. Takže tieto plány obnovy sú veľmi dôležitým krokom transparentnosti. Áno, ďakujem. Na druhej strane komunity mali by mať nárok povedať, že to napríklad nechcú, nielen akoby byť tlačené k tomu, aby to chceli. Pravda, že? Ale jednoznačne... Áno, samozrejme, áno. Treba mať dobre nastavené procesy, ale aj teda aj ich nejaká vykonateľnosť, monitoring, transparentnosť a komunikáciu. A asi sú to základné predpoklady pre ďalšie kroky. Pán Janečko, ešte vám dávam slovo pre nejaký taký záverečný vstup. Vyjadrite sa, čo vo vás ešte ostalo, že sa potrebujete. Ja by som to chytil trošku z inej strany, pretože ja si myslím, že je generálna zhoda medzi všetkými účastníkmi tohto procesu získavania surovín v súčasnosti, teda v súčasného procesu. Ale ja skôr si myslím, že veľký problém sú staré banské haldy, staré banské záťaže, ktoré boli spravené už neexistujúcimi subjektmi alebo sú vlastne našim dedičstvom z historickej doby. Tak toto je podľa mňa obrovský problém na Slovensku, ako riešiť tieto záťaže. Môj názor, úplne osobný názor je, že skrátka, nedá sa nič robiť na vyriešenie týchto záťaží, musíme použiť verejné peniaze. A čo sú to verejné peniaze, alebo slovenské, alebo európske.
A to zostáva naozaj na šikovnosti vedúcich ľudí, ktorí majú na starosti takéto peniaze, aby vedeli tieto peniaze pretransformovať do tejto činnosti. Ako to pretransformovať? Napríklad jeden nápad je naozaj sa snažiť vyvinúť technológie, ktoré by boli schopné z daných záťaží získať čo najviac surovín, napríklad kritických surovín, a potom takto odôvodnené technológie podľa mňa by bolo o mnoho jednoduchšie zaplatiť z európskych peňazí. Čiže treba porozmýšľať, teda tá skupina ľudí, ktorí môžu ovplyvniť rozdelenie týchto eurofondov alebo financií verejných, naozaj by mala mať veľmi dobrých radcov, ktorí im vedia poradiť, akým spôsobom by sa tieto verejné peniaze dali ľahko získať na to, aby sme sa zbavili týchto naozaj starých a nepríjemných záťaží. Toľko z mojej strany. Ďakujem, vy ste narazili aj vlastne na taký ten problém slovenských eurofondov, to veľmi zlé čerpanie týchto fondov. Pán Šuchta, vás oslovujem ako posledného. Padlo tu vlastne veľa, aj sa rozprávalo o tom, že mal by existovať nejaký akoby konsenzus ten medzi európske, národná úroveň, komunálna úroveň o tom, ale ten konsenzus musí byť založený na vzájomnej dôvere, na transparentnosti. Ako to vidíte z vášho pohľadu, taký posledný, keby ste sa mohli taký posledný vstup vyjadriť? Ďakujem. Takže ak dovolíte, hovorím, leitmotívom toho celého musí byť naozaj dôvera, ako ste vypovedali. A dôvera môže byť založená len na rovnocennosti prístupov všetkých aktérov. Čiže pokiaľ sa vytvorí taký legislatívny rámec, ktorý umožní, aby mali všetci prístup k rovnakým informáciám, aby si ich vedeli rovnako vyhodnotiť, aby si mali možnosť zoponovať svoje otázky, ktoré sú pre nich dôležité. Pokiaľ toto bude, v tom prípade sa určite pohneme ďalej a budeme mať priestor pre to, aby povoľovanie podobných zámerov a hodnotenie týchto zámerov zohľadňovalo prístup každého. V neposlednom rade chcem zdôrazniť, že v prípade posudzovania budúcich zámerov ťažby treba vychádzať aj samozrejme z priorít územného plánovania, pretože to je založené na Európskej karte samosprávy a preto je tak dôležité to územné plánovanie, pretože ono prihliada na všetky zámery, ktoré v danom území sú, na ktorú treba ten investor nemusí brať zreteľ, ale ktoré v území sú a ktoré treba určite zohľadňovať v tom celom povoľovacom procese. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Čas sa nám bohužiaľ naplnil. Ešte som mala pripravené viaceré témy, tak dúfam, že sa dostaneme možno, že berme toto, že to bolo prvé stretnutie, že sa ešte v nejakom takomto zložení podobnom alebo inom stretneme ohľadom týchto tém. A v úsilí nachádzaní teda nejakého vzájomného porozumenia, aj keď máme, alebo teda existujú opačné východiska týchto aktérov. Takže na záver by som chcela poďakovať všetkým hosťom, že sa nás nazbieralo aj toľko veľa. Bolo to pre mňa veľmi, veľmi zaujímavé počuť vás všetkých, dúfam, že aj pre divákov. Takže to ešte zhrniem. Bol tu s nami pán Milan Grohol z oddelenia kritických surovín Európskej generálneho riaditeľstva Európskej komisie pre vnútorný trh, priemysel a podnikanie. Ďalej sme tu mali pána profesora Juraja Janočka, prodekana fakulty Berg Technickej univerzity v Košiciach. Za batérie a teda za tému recyklácie bol tu projektový manažer Inobatu Auto Otto Pisoň. Tiež sa zúčastnil aj pán Martin Ondera zo Slovenského zväzu ochrancov prírody a krajiny, základná organizácia Košice 2013. Do diskusie sa zapojil aj pán riaditeľ štátneho podniku Rudné bane Peter Žitňan. A tiež sme tu mali aj právnika, ktorý zastupoval a zastupuje občianske združenia v rôznych konaniach týkajúce sa vplyvu zámerov banskej činnosti pána Jozefa Šuchtu. Ďakujem všetkým poslucháčom, divákom diskusie. Snažila som sa klásť otázky, nie asi na všetkých došlo,
tých tém je skutočne veľa. Neznamená to, že, že by nemohli zaznieť na ďalších podujatí Euroaktív Slovensko, ktoré sa určite budú točiť okolo tém, ako je dekarbonizácia, úloha verejných politík a financií. Toto bola posledná diskusia konferencie, online konferencie vzhľadom na okolnosti, ktorá trvala od pondelka. Konferencia mala názov Dekarbonizácia slovenskej ekonomiky. Ak by ste chceli vedieť viac o ostatných témach, ktoré sme pokryli v rámci konferencie, môžete si pozrieť diskusie na našom webe euraktiv.sk alebo na Facebooku. A tiež články k jednotlivým témam budeme uverejňovať tento týždeň a nasledujúci týždeň v tzv. Špeciáli. Budú tam aj rôzne rozhovory, podcasty. Takže ešte raz ďakujem všetkým za účasť a radi sa s vami uvidíme aj na ďalších podujatiach. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme, dovidenia. Dovidenia, ďakujem pekne, dovidenia. Dovidenia.